Speaker, this is one of the candidates, Mark William Kingston, who actually has a PC-0.0. But how many of you may have heard Mark Kingston, who is a person who has a Materská sa ráta z príjmu v tom tzv. Rozhodujúcom období. Je jedno, či ten príjem bol poskytovaný nejakým pravidelným spôsobom, alebo tam boli nejaké odmeny. Čiže keď to bude otecko, ktorý teraz v novembri nastupuje na matersku a je stále nepretržite zamestnaný v jednej a tej istej firme u toho istého zamestnávateľa, bavíme sa o minulom roku, kde mal nejaké mesačné mzdy, mesačnú mzdu v nejakej výške 1000 € mesačne a dostával kvartálne odmeny. Čiže my berieme celý jeho hrubý príjem za minulý rok. Čiže jednak tie mesačné mzdy za 12 mesiacov, jednak aj tie 4 kvartálne odmeny. Čiže je jedno, akým spôsobom tam boli nejaké odmeny, štvrťročne, mesačne, raz do roka, všetko, všetko. Hej. Všetko sa zráta do jednej ročnej sumy a videli tými 365 dňami. Ešte, nech sa páči. Pracovný klub, kedy mám už nastupol na matersku, budem byť od 1.1. vstupa na matersku, a od 2.1. podpíšu pracovnú klubu od zahraničí. Skúmajú to naše... No našim úradom vôbec nevadí, že tá matka bude mať nejaký ďalší príjem na nejakú ďalšiu zmluvu, či doma, či v zahraničí. Žiadny problém. Nie, nie, to je bez problémov. Dobre, nech sa páči. Chcem sa spýtať tú výpočtu. Je tu človek na takúto minimálnu dohodu. A chce mať normálnu materskú, dajú tomu personálnu. Potrebuje si platiť tým 90 dní tým najvyššiu. Na dohodu, alebo teda navysaný. Na čo najvyššiu? A som tam to nepočítala. Ono, bavíme sa, ako otec alebo matka, aby sme... Matka, dobre. Tak matka má už dlho nejakú dohodu, z ktorej je nemocensky poistená, má tam pravidelne každý mesiac nejaký príjem vo veľmi skromnej výške. Čiže ísť z toho na matersku by bolo nešťastné, pretože tá materská by bola absolútne symbolická. Ale tá dohoda je dobrá vec, prečo? Preto, lebo jej beží doba poistenia. A ako vieme, potrebujeme mať 270 dní nemocenského poistenia, aby bola materská obec priznaná. Takže fajn. Tá matka, keď zistí, že je tehotná, tak mala by reagovať spôsobom, že by si mala nájsť nejaké iné zamestnanie, či pracovnú zmluvu, alebo inú dohodu, podľa možností s čo najoptimálnejším, najvyšším príjmom. Ten pri výpočte v materskej, pozor, to som nespomínal, ale videli ste to na projekcii, najvyššia materská je priznaná z denného vymeriavacieho základu na budúci rok zo sumy 66,60 €, čo zodpovedá priemernému mesačnému hrubému príjmu 2026 €. Čiže nájde si zamestnanie, kde bude zarábať povedzme 2000 € hrubého mesačne, nájde si ho tak, aby v tom zamestnaní stihla zaplatiť poistné za najmenej 90 dní pred nástupom na matersku, tú dohodu medzi tým zruší. Čiže môže to byť tak, že tú dohodu zruší, nájde si to zamestnanie, ale môže to byť aj tak, že tá dohoda beží, súbežne už beží povedzme od 3. mesiaca tehotenstva aj tá pracovná zmluva, čiže beží jej to naraz, ale tá dohoda potom musí skončiť najneskôr deň pred nástupom na matersku. Čiže na matersku bude nastupovať situácii, že bude mať len to nové zamestnanie, tá dohoda už bude medzi tým ukončená. Môže to byť ďalšia dohoda? To nemusí byť pracovná zmluva, to môže byť aj dohoda. Čiže dobre, bavme sa tak, ona bude mať druhú dohodu od povedzme 3. mesiaca tehotenstva, bude ju mať tak, aby sa tam poistné zaplatilo za najmenej 90 dní pred nástupom na matersku a z tejto dohody požiada o matersku. Tá pôvodná dohoda sa medzi tým ukončí. Čiže prvá otázka bude, je vôbec nemocensky poistená, keď ide na tú matersku? No je, lebo bude mať tú novú dohodu, z ktorej bude nemocensky poistená. Má 270 dní nemocenského poistenia? No na túto dohodu bude mať, čo ja viem, povedzme 100 dní nemocenského poistenia, ale keďže v období 2 rokov dozadu mala aj inú dohodu, iné nemocenské poistenie, ktoré medzi tým skončilo, tak sa k tým dňom pripočíta doba poistenia na tú pôvodnú dohodu, kde málo zarábala. A keď to v súčte vydá na 270 dní, tak fajn. Čiže matersku získa.
a výpočet materskej, no tak má teda tú druhú dohodu, má tam nejaký pekný príjem, 2000 eur mesačne. Otázka bude znieť, zaplatilo sa poistné za najmenej 90 dní z tej druhej dohody? A ak to tak bude, ak bude odpoveď áno, tak sa jej materská vyráta z príjmu na tú druhú dohodu. A musí to byť iný zamestnávateľ dohodový, alebo ten istý? Odporúčam, ak nechce mať tá matka problémy, aby to bol iný zamestnávateľ, aby to nikto nespochybňoval. Pretože v praxi sa často stretávame s tým, ak sú to, povedzme, dve takéto dohody u toho istého zamestnávateľa, že to spochybňujú a tvrdia, že to je vlastne jedno a to isté, že je to špekulatívne, že je to účelové kvôli vyššej materskej. Čiže ak nechce mať tá matka zbytočné problémy, tak odporúčam, aby to bolo v dvoch rôznych firmách. Ono by to malo fungovať aj v jednej a tej istej firme. Len ja varujem pred problémami, ktoré potom bude sociálna poisťovňa robiť. Čiže plán typu, že veď si viem nájsť iné zamestnanie počas tehotenstva, v poriadku, len rozmýšľajte podľa možností tak, aby to bolo, pokiaľ je to možné, v inej firme. Páči sa. On trošku súvisí s touto otázkou, že tiež modelová situácia, že niekde robí na TPP, ten sa niekde v úvodzovkách účelovo zamestná na 90 dní s vyšším platom, hneď po 90 dňoch chcem teda požiadať o matersku. A otázka znie, ak v tom momente hneď, alebo jedno, keď prejdem na živnosť a začnem tomu novému zamestnávateľovi fakturovať služby na živnosť, sociálka to nejako skúma, aby je to nejako... Ona to nevie zistiť, pretože to, že ste si vy založili na živnostenskom úrade živnosť, živnostenský úrad neoznamuje sociálnej poisťovni. A keby aj oznamoval, no tak by sa teda sociálna poisťovňa dozvedela, že vy máte nejakú živnosť. Ale ona nevie, poprvé ona nevie, že tú živnosť máte, ona nevie, keby aj vedela nejako, že máte živnosť, tak ona nevie, že kde, komu, čo poskytujete, aké služby. Ale čo sa môže stať? Môže byť nejaká náhodná kontrola v tej firme, kde ste pracovali a pre ktoré by ste poskytovali služby ďalej na živnosť. A tá náhodná kontrola z inšpektorátu práce vás tam odhalí a posúdi tú vašu prácu, ktorú robíte na živnosť, ako prácu nelegálnu, pretože je to práca závislá a vy nebudete mať pracovnú zmluvu. To je to, čo som hovoril v tej prvej časti. Čiže robiť baníka na živnosť neodporúčam. Robiť operátora pri výrobnej linke na živnosť neodporúčam. Ale povolania typu software, obchodný zástupca, prečo nie? Ja sa spýtam, vy ste nezachytili info, neviem, že vy ste na tej Facebook skupine, že boli mať odcov za materskú represiu. Áno, povedzme si to nahlas. Na Facebooku je skupina Boj za uznanie materskej otcom. Tam je niekoľko stoviek ľudí. Tá skupina na pozvánky, to znamená, vy keď máte záujem byť jej členom, tak administrátor vás musí schváliť ako a prijať. No a teda tam sú vlastne ľudia, ktorí si vymieňajú skúsenosti práve v prípadoch, kedy im ako otcom nebola priznaná materská, alebo sa údajne nestarajú o dieťa. Čiže tam vlastne rozberajú tieto svoje poznatky a z tejto stránky sa priznám a ja čerpám, keď potom hovorím, že kedy sa zvykne, kedy sa nezvykne v týchto prípadoch materská priznať. No ja sa to spýtam, že neviem, či sa zachytli ten prípad, ja som ho teraz nevedal nájsť, takže iba ho prednúsal rozhodne. Niekto tam spomínal, praj by nepriznali tú výšku materskej, potom čo 90 dní robí u toho zamestnávateľa, to vyhodnotí ako špekulatívne. Áno, jednoducho rátajte s tým, že ako, pozrite sa, my otvorene poviem, my sa to bavíme častokrát, hlavne v tejto diskusii, na témy optimalizácie materskej, ako to v tom novom zamestnaní máte urobiť. Samozrejme, sociálna poisťovňa je nastavená nepriateľsky voči ľuďom. Pamätajte si, sociálna poisťovňa tu jednoducho pri jej súčasnom vedení nie je na to, aby vám, povedzme, vysvetlila, ako to podľa zákona funguje, podala nejaké poradenstvo. To majú zakázané poskytovať. Sociálna poisťovňa je naúkolovaná tak, že čím menej vyplatia na dávkach, tým vyššie prémie. Doslova a do písmena. Sú vyhodnocovaní podľa toho, že kde ktorej pobočke stúpla výška dávok, čím viac vyplatených materskej, tak tým majú viac problémov tí zamestnanci v tom Trebišove napríklad, kde sa to takto povedzme stalo. To si teraz vymýšľam samozrejme, nech to nikto neberie osobne. Čiže oni sú nastavení nepriateľsky. Ich úlohou je čo najviac sťažovať ľuďom život. A oni ho sťažujú takto. Poprvé,
Keď si dáte ako otec vlastne žiadosť, že chcete materskú, tak oni majú podľa zákona lehotu 60 dní na vydanie rozhodnutia. Ste úplne jednoduchý prípad, nekomplikovaný, naozaj sa vo vašom prípade nedá hovoriť o žiadnej špekulácii, žiadna druhá pracovná zmluva, nič. Jednoducho, keďže majú tie softvery za desiatky miliónov, stačilo by to niekde naskenovať tú žiadosť, cvak, cvak na počítači a za 5 sekúnd vám vylezie potvrdenie o tom, že máte priznanú matersku. No nie. Oni aj v tých triviálnych prípadoch zneužívajú to, že majú čas rozhodnúť do 60 dní. Čiže prvé, s čím počítajte, aj keď ste úplne jasný, pokojný prípad, kde nič nehrozí, rátajte s tým, že 2 mesiace bude trvať, pokým vám matersku priznajú. Ďalšia vec je, prípady typu, že nastupujete na matersku z toho 90-dňového zamestnania, oni to samozrejme vedia, lebo vedia, ako dlho ste tam poistení, aký máte príjem, tak oni a priori toto spochybňujú a pokiaľ majú aspoň trochu kapacitu inšpektorov, tak tí inšpektori nenaháňajú nejakých, čo ja viem, s prepáčením sa zase nikto neurazí, zamestnancov, ktorí to robia na čierno z Ukrajiny. Tí inšpektori naháňajú oteckov po firmách, že či to 90-dňové zamestnanie nebolo náhodou fiktívne. Čiže oni preverujú, či to zamestnanie bolo skutočné, či malo nejaký reálny základ a podobne. No ak si to 90-dňové zamestnanie, prosím, pekne predstavujete tak, že sa s kamarátom dohodnete, že on vám na papieri bude vyplácať 2000 eur mesačne a hotovo, no to naozaj pri kontrole z inšpektorátu práce neprejde. Ten inšpektorát práce príde a chce vidieť, že ste tam naozaj reálne boli. Čiže tam treba nechať nejakú stopu, že ste tam pracovali, že ste tam mali dochádzku, že ste čosi urobili. Budú sa pýtať kolegov. Hej. Vy si vymyslíte úžasný príbeh, ako ste tam teda neviem čo, ale oni sa budú pýtať nejakého prostoduchého vášho kolegu, že ten pán Novák, čo tu tie 3 mesiace pracuje, ako, čo o ňom vy viete, aký pán Novák, ja som tu v živote nevidel žiadneho pána Nováka. Hej. A budete vybavení. Jednoducho rátajte s tým, že sociálna poisťovňa si plní svoje povinnosti vlastenecké tak, že tvrdo, pokiaľ majú čas a kapacitu, to kontrolujú. Alebo teda tá 60-dňová lehota, to je ešte potom tak, že pokiaľ ste trošku komplikovaný prípad a treba fakt niečo preverovať, tak oni majú právo, že keď ste komplikovaný prípad, predložiť tú lehotu o ďalších 60 dní. Vy potom čakáte vlastne 4 mesiace na priznanie materskej. Pozrite sa, nechodíte do roboty, nedostávate rodičák, lebo ste si ho odhlásili, čiže nemáte príjem zamestnaní, nemáte tých 220 eur, účty treba platiť a 4 mesiace ste bez peňazí. Matka je doma, bez príjmu, otec je tiež doma, bez príjmu. Hej. Čiže normálne si najprv treba našetriť pre tú materskou niečo, aby ste mali z čoho žiť a rátať s tým, že 4 mesiace budete čakať. Ako ja vás nechcem vyplašiť, oni to robia na schvál, aby som vám toto presne povedal. Ja som vám doteraz povedal a teraz 10 otcov, ktorých tu vidím, si povie, no tak ja na to radšej kašľam, na žiadnu matersku nejdem. O toto im ide. Hej? O toto im ide. Ako je to veľmi špinavá politika, ale takto jednoducho vedome robia. Toto sa musí zmeniť. A teraz robím predstranickú, teda predvolebnú kampaň, ako ste si všimli. Hej? To budete vidieť po 1. marci, ako bude fungovať sociálna poisťovňa. Čiže s týmto prosím vás rátajte. Absolútne negatívne nastavenie, spochybňovanie, ste špekulanti a tak ďalej a tak ďalej. Chcete obrať štát o peniaze a tak ďalej, hej. No, a gorila nebola mimochodom, hej, to všetko to je vymyslené. Dobre, niekto je ďalší na rade, nech sa páči. A takto to robím, aby to mal nejaký systém. Systém to bude mať taký, že prednosť majú tehotné ženy, potom netehotné ženy a potom tehotní páni, ak tu nejakí sú, a potom netehotní páni. Takže nech sa páči. Chcem spýtať nadväznosti na túto otázku, že ak by sa muž zamestnal vo firme, ktoré je konateľom a dal by si tam túto maximálnu mzdu, tak bolo by to pre nich také, že... Oni napríklad teda skúmajú reálnosť tej mzdy, viete, čiže nejaký naozaj človek niekde vo výrobe, kde sa bežne zarába 1000-1200 eur, zrazu bude mať 2000 eurový plat, ten inšpektor to spochybne a povie pre Boha, na to ste, ako, to je špekulácia. Ale keď to bude konateľ vo vlastnej firme, urobí si pracovnú zmluvu, dá si 2000 eur, tá firma má tržby, čiže nie je to niečo, čo nežije, lebo sú samozrejme firmy všelijaké. Pokiaľ tá firma reálne funguje, má tržby a vy si tam dáte vo vlastnej firme a v Bratislave
2000 eur mesačne, veď v Bratislave to priemerná mzda pre Boha. A ešte k tomu vo vlastnej firme. Čiže toto by ste nemali mať problém ustať. Hej. Nech sa páči. Otecko je zamestnaný na trvalý pracovný pomer, zároveň je konateľom veseročke. Z tej materskej, no, z toho TPP pôjde na matersku a náhodou v čase kontrol nebude doma s tým dieťaťom. Oni prepáčte, takto ja vám skočím do reči. Oni nechodia na kontroly, ako keď povedzme, ako sociálna poisťovňa chodí kontrolovať nemocenskú, že či dodržiavate liečebný režim. Oni neprídu do domácnosti kontrolovať, či sa otec stará o dieťa. O tom som ešte nepočul. Oni len riešia prípad, keď vedia, že ten otec začne mať tú druhú pracovnú zmluvu. To riešia. Oni neprídu len tak do domácnosti s tým, že či je otec doma pri dieťati. To zase nie je, a to ani nie je nejako zakázané, že vybehnete do obchodu alebo niečo. To nie je ako pri kontrole liečebného režimu, kedy tie kontroly chodia a kontrolujú liečebný režim v zmysle, že keď ste raz PN, tak máte byť doma a keď náhodou nie ste, tak to máte lekárom verifikované, že buď ste práve boli na vyšetrení, alebo máte povolené vychádzky. Toto takto nie je. Oni tú kontrolu robia na základe toho, že zistia, že ten otec má druhú pracovnú zmluvu. Len takto. A keď je konateľom veseročke, tak je to potom OK, nemá to. Áno, keď je konateľom veseročke, tak všetko stíha, pretože konateľ veseročke nefunguje tak, že má pracovný, teda takto. Zamestnanec, ktorý má pracovnú zmluvu, musí chodiť do práce na nejakú hodinu, má nejaký pracovný čas a podobne. Ale konateľa veseročke, logicky, štatutára robím spôsobom, že vybavujem niečo v mene spoločnosti, podpisujem nejaké dokumenty a podobne. A to jednoducho robím, ako mi to vyhovuje. Tam nie som viazaný pracovným časom. Z veľkej časti to môžem robiť z domu, po telefóne a podobne. Čiže toto oni neriešia. Tam sa nemajú čoho chytiť. Pracovné cesty neriešia, hej? No tie by potenciálne mohli, keby do tej firmy na kontrolu prišli. Hej, pýtali by sa, že ak by zistili, že je na nejakej dlhšej pracovnej ceste, kto sa mu v tom čase stará o dieťa. Ale toto oni nezvyknú riešiť. Oni riešia len tých otcov, ktorí majú pracovnú zmluvu. A súbežne je matka na PNK? To dá druhú pracovnú zmluvu. Súčasne je matka na PNK a reálne ona sa stará o to dieťa. Čiže to by nemalo by nejaké. Pokiaľ ten otec nemá, jednoducho v princíp je postavený na tom, či ten otec má tú druhú pracovnú zmluvu na relatívne veľký pracovný čas, nevykonávaný doma, ale na nejakom pracovisku, prípadne chodí na pracovné cesty. Vtedy je problém. Keď otec druhú pracovnú zmluvu nemá, problém nie je. Hej. A žena môže nastúpiť počas... A to, že je matka zároveň doma, to je v poriadku. Pozor, ja sa stretávam s prípadmi typu, že sociálna poisťovňa akože núti tú matku, aby sa vrátila do nejakého svojho zamestnania, lebo otec je na materské, to je nezmysel. Sociálna poisťovňa nemôže nútiť matku, že musí ísť do roboty, lebo otcovi neprizná matersku. Otec musí vedieť preukázať, že sa stará o dieťa, to znamená, že je doma, ale matka nemusí preukazovať, že nie je doma, to je nezmysel. Hej, ale keď ona chce nastúpiť... Keď chce nastúpiť do práce, tak má na to právo, samozrejme. Môže obísť na rodičovský, hej? Áno, áno, áno. Dobre, páči sa? Ja som sa chcela spýtať v prípade, keď matka nastupuje na matersku s druhým dieťaťom a ešte pred nastupom na matersku otca s prvým dieťaťom, tak toto prevzatie starostlivosti dieťaťa, či to treba tiež nejako deklarovať, alebo či tým pádom sa to nemusí, keďže tam ide o... Otec, takto, matka bude na materskej s druhým dieťaťom a po nej nastúpi otec na matersku s prvým. Čiže už matka poberá... Áno, to je v poriadku, čiže matka je už na svojej druhej materskej, s otcom spíšu dohodu o prevzatí prvého staršieho dieťaťa do otcovej starostlivosti. Zatiaľ nevidím žiadny problém, prečo nie. A problém nastane vtedy, keď jednoducho ten otec začne pracovať na nejakú druhú pracovnú zmluvu. Hej, to tam nastane. Áno, to prevzatie tam musí byť podpísané.
toho staršieho dieťaťa. Dobre, a ešte som sa chcela spýtať, vy ste hovorili o teda tej dvojmesačnej lehote, kedy tá sociálna poisťovňa môže v priebehu tých dvoch mesiacov schváliť tú materskú. A dá sa tomu tej medzere, ak to môžem tak povedať, nejako predísť tým, že sa tá žiadosť podá skôr, alebo to nie. Čiže oni... To nie, to takto nevyriešite. Im tá lehota začne bežať tých 60 dní vlastne od toho dňa, kedy by tú dávku mali priznať. Takto sa to vlastne počíta. Toto nevyšpekulujete. Nech sa páči vzadu. Ja by som sa chcela spýtať na nástup na matersku. Vieme teda, že to je... Áno, nástup na matersku, takto. Predstavte si, teda takto. Vrátime sa k tejto téme, počkajte, takto. Ukážme si to sem. No. Máte už jedno dieťa a poberáte rodičovský príspevok. 220 eur 70. Po novom roku zrejme 370 eur, ak ste teda pri tom dieťati boli na materskej. Čiže vôbec nie je jedno, ako si nastavíte načasovanie nástupu pri druhom dieťati. Čakáte druhé dieťa a dajme tomu niekedy v marci budúceho roka by ste mali nastúpiť na druhú matersku. A počkajte, teraz ako na to? To by chcelo teraz kalendár a hrať sa s tými dňami, týždňami a tak ďalej. Skúsim veľmi abstraktne, čiže netvrdím, že to poviem presne, ide mi o ten princíp. Čiže vy by ste mali nastúpiť na matersku takto. Vy by ste mali nastúpiť na matersku 6 týždňov pred očakávaným dňom pôrodu, a tých 6 týždňov pred očakávaným dňom pôrodu vyjde na 29. marca 2020. Dobre, tak keby ste šli toho 29. marca a vy už máte prvé dieťa, na ktoré poberáte rodičak, bude to 370 eur za január, za február a za marec. Vy budete mať nárok na rodičak za marec, pretože až 29. marca nastupujete na matersku, čiže nie celý marec poberáte tú druhú matersku, len niekoľko dní. Čiže za marec ešte dostanete rodičák, kompletne 370 eur a 29. marca nastupujete na matersku. Budete na materskej 8 mesiacov, 34 týždňov, to je necelých 8 mesiacov. Teraz neviem, či to tu dobre poviem. Vám materská skončí niekedy okolo 8 mesiacov, sakra práce. Pomôžete? Koniec novembra. No nie, celkom, že koniec novembra. Teda takto, 20. marca máte nastúpiť na matersku 6 týždňov pred pôrodom, čiže skončí vám materská 10. novembra. Dúfam, že to hovorím aspoň trochu dobre. Čiže 10. novembra vám vychádza návrat z tej druhej materskej pri druhom dieťati. Čiže kedy znovu dostanete rodičak? No za mesiac november, pretože 10. novembra vám materská skončí. Čiže október celý máte pokrytý materskou, tak za október ešte nemáte rodičak, ale za november už áno, lebo 10. novembra končíte. Čiže november je mesiac, kedy už nedostávate celý mesiac matersku, takže november je prvý mesiac, kedy máte znovu rodičak. 370 eur. A teraz vtip je v tomto. Keby ste na matersku nešli 6 týždňov pred pôrodom, ale 8 týždňov, teda nešli by ste 20. marca, ale o 2 týždne skôr, to znamená 6. marca, čo by sa stalo, keby ste šli 6. marca? No, tak rodičák za marec by ste dostali tak ako tak, lebo či ste na materskej od 20. marca alebo od 6. marca, nie je to celý marec. Hej? Čiže za marec ešte máte nárok na rodičák. Aj v prvom, aj v druhom prípade. Rozumieme si. A teraz, keď pôjdete teda o 2 týždne na matersku skôr 6. marca, tak tým pádom vám aj o 2 týždne materská skôr skončí. Čiže neskončí 10. novembra, ale skončí, neviem, či to poviem presne, 27. októbra. Čiže za aký mesiac máte znovu nárok na rodičák, keď skončíte 28. októbra? No za október. V tom prvom prípade by ste za október nárok nemali.
tomto prípade druhom, áno. Čiže jednoducho vezmite si do ruky kalendár. Viete, keď ste tehotná, tak viete, kedy máte dátum pôrodu. Zoberte si, že keď nastúpite na matersku 6 týždňov pred pôrodom, tak 3 plus 34, kedy skončíte. Potom si to pomyslenie zase prerátajte, že keby ste šli o 2 týždne skôr, tak o 2 týždne skôr skončíte. A keď vám to bude vychádzať v tomto duchu, ako som sa to snažil teraz namodelovať, tak je asi jasné, že výhodnejšie je ísť na matersku skôr. Čiže nie 20. marca, ale 6. marca. Lebo skôr skončíte a tým pádom tých 370 eur dostanete možno tým pádom o mesiac skôr. To je 370 eur. To nie sú zase malé peniaze. Ale teraz je tu ešte druhá vec. Nástup na matersku na prelome rokov. Ja to píšem v knižke, takýto príklad. Máte dátum pôrodu 5. február. To znamená, mali by ste ísť na matersku 6 týždňov predtým. A to, keď si zoberiete 5. február a 6 týždňov sa vrátim v čase späť, tak to vám vyjde na 29. december. Plus, mínus. Ste 5 rokov zamestnaná v jednej tej istej firme, čiže keď na matersku pôjdete 29. decembra 2019, tak sa vám vypočíta materská z príjmu v roku 2018. A to ste zarábali 800 eur mesačne. Materská tým pádom bude zhruba 600 eur mesačne. Lenže vám sa v roku 2019 zvýšil plat a už zarábate 1000 eur mesačne. Čiže vám by sa strašne hodilo, keby ste na matersku šli až 1. januára. 1. januára, pretože keby ste šli 1. januára 2020, tak by sa materská vyrátala z príjmu v roku 2019 a to ste už zarábali o 200 viac, to ste už zarábali 1000 eur. Alebo ste dostali nejakú super odmenu, alebo niečo, skrátka viac. To je normálne, medziročne sa zvyknú príjmy zvyšovať, nie znižovať. Čiže poviete si, aha, tak 6 týždňov, tak čo, tak pôjdem na matersku až 1. januára. No toto nefunguje. Toto nefunguje, že keď si svojvoľne dáte ten nástup, nie 6 týždňov, ale vlastne o 3 dní neskôr, tak sociálna poisťovňa vám prizná matersku od toho 1. januára. Ale vypočíta vám ju tak, ako keby ste nastúpili toho 29. decembra, čiže tak, ako keby ste nastúpili podľa toho normálneho plánu. Čiže vlastne vám vyráta menšiu matersku, a celý, čiže nič si tým nepomôžete a celý efekt je ten, že pri takejto operácii si vlastne dobrovoľne matersku ukrátite o tie dni, o ktoré na ňu nastúpite neskôr. Ale keby to bolo v rovine, že dieťa sa má narodiť 10. februára a 6 týždňov pred je 2. január, povedzme, 8 týždňov pred je 20. december, tak čo spravím? No nepôjdem na matersku 8 týždňov pred 20. decembra, ale využijem tú normálnu možnosť, že pôjdem 6 týždňov, čiže o 2 týždne neskôr, čiže až v januári, lebo v takomto prípade mi zase lepšie vyjde výpočet materskej. Ale vraciam sa teraz v oblúku naspäť. Lenže keď pôjdete na tú prvú matersku, teraz sa bavíme o prvej materskej, keď pôjdete na tú prvú matersku až 2. januára, tak potom vám tá materská skončí tak, že o mesiac neskôr začnete poberať 370 eurový rodičák. Takže prosím, teraz som vám zamotal hlavu, sebe som si zamotal hlavu, neviem, či ma chápete. Čiže neskorší nástup na matersku, lebo si môžete vybrať tých 6-8 týždňov, zase znamená v niektorých prípadoch, že dostanete tým pádom neskôr, o mesiac neskôr rodičák. A keďže sa bavíme na budúci rok o 370 eurách, tak aj to si treba zvážiť. Možno vám vyjde inak materská, lepšie, ale zase sa oberáte o 370 eurový rodičak. Čiže to si treba trošku prepočítať, ak na to príde a rozhodnúť sa čo najlepšie. Dobre, takže dámy, nech sa páči. Ja som sa spýtať výšky materskej, pri druhej materskej, keď sa bavím o tých rieťazových pôrodoch. A konkrétne sa spýtať na môj prípad, že časť, keď som nastupala na materskú, som bola v ochrannej lehote, pretože mi pracovný pohľad skončil, nemám pracovnú zmluvu, som na rodičovskej a mám druhé dieťa teraz, hej, dva tehotne. Ako sa mi tá výška, lebo som teda nemocensky poistená, a mám tých 277 však. Takže poďme za radom. Čakáte druhé dieťa.
Pri prvom dieťati ste materskú mali, ale mali tak, že zamestnanie vám skončilo ešte pred nástupom na matersku a na matersku ste nastupovali v ochrannej lehote, čiže matersku ste dostali, ale to zamestnanie vám vlastne skončilo ešte pred materskou. Dobre, teraz narodilo sa dieťa, vyčerpali ste si matersku, boli ste na rodičáku, ste znova tehotná, čakáte druhé dieťa a tvrdíte, že ste znovu nemocenský poistený. To máte nejaké nové zamestnanie? Do tých dní, ktorých potrebujete pri druhej materskej, 270 za posledné 2 roky pred narodením druhého dieťaťa, sa ráta doba, počas ktorej vám trval ešte ten pracovný pomer. Lenže ten predsa skončil v vašom prípade ešte pred samotnou tou materskou. Čiže dobre, rátal by sa, keď si predstavíme, že kedy sa má narodiť vaše druhé dieťa, a keď sa v kalendári takto pozriem 2 roky dozadu, tak sa teda pýtam, keď sa takto v čase posunieme späť, posunieme sa tak, že tam ešte máme nejakú dobu toho vášho zamestnania? No ja osobne si myslím, že neviem, to viete vy, podľa toho, že koľko prešlo, ako dlho prešlo teda od vlastne narodenia vášho prvého dieťaťa a znovu ste otehotneli. Keby to bolo naozaj veľmi rýchlo po sebe, tak asi by sme tam ešte nejaké dni videli. Ale ak ste povedzme mali, ak pauza medzi tými dvoma narodeniami je povedzme 2 roky, tak asi je jasné, že to je pase. Takže vy, keď nie ste momentálne nemocensky poistená, keď to takto je, ako sa snažím vlastne namodelovať, alebo ako rozmýšľam, keď to takto je, tak vy druhú matersku nedostanete. No jasné, môže sa napríklad dobrovoľne poistiť, o tom sme dneska nejako veľmi nehovorili. Môže sa dobrovoľne poistiť, ale keď to urobíte počas tehotenstva, tak vlastne, keď to urobíte v 3. 4. mesiaci tehotenstva, tak do pôrodu nenazbierate 270 dní, keď to pôvodné zamestnanie skončilo už relatívne dávno, pred vyše 2 rokmi. Kebyže z toho druhého zamestnania ešte niečo máme, tedy by to asi dávalo zmysel, ale v takomto prípade bohužiaľ. Je to, ak vidíte, vy ešte nie ste tehotná. Tak pardon, dobre, tak potom počkajte, dobre. Tak toto, čo ste teraz počuli, bola akože zlá správa, keby sa toto všetko stalo v situácii, že pýtate sa ma na to poistenie a už ste tehotná. Lenže vy nie ste tehotná, to znamená, ešte viete veci pekne naplánovať. Tak poďme plánovať. To znamená, že ešte raz. Keď si predstavíme, že by ste v krátkom čase otehotneli a potom o ďalších 9 mesiacov sa vám narodí dieťa, tu niekde. A keď sa potom v čase vrátime 2 roky dozadu a pozeráme sa, či ešte vidíme niečo z toho vášho bývalého zamestnania, tá doba, ktorá uplynula, je už jednoducho veľmi dlhá. Čiže vo vašom prípade z toho bývalého zamestnania už nevieme nič využiť. Sme v takejto situácii. Takže to nás tým pádom nezaujíma, škoda. Nezaujíma. Tým pádom vy si musíte zabezpečiť 270 dní nemocenského poistenia pred pôrodom druhého dieťaťa, čiže myslieť na to ešte pred otehotnením. Čiže neviem, ako plánujete, ale s nejakou rezervou pred otehotnením treba riešiť veci. Napríklad dobrovoľným poistením. Hej. Na to nájdete recept v knižke, čo ju máte. Ja poviem čo najstručnejšie ten recept. Ten je takýto. Treba mať tých 270 dní nemocenského poistenia, čiže pokiaľ ešte nie ste tehotná a prihlásite sa zajtra v sociálnej poisťovni, tak vám od toho zajtrajšieho dňa začne bežať doba poistenia. Budete poistená mesiac, dva, zistíte, že ste tehotná, prejde teda ďalších zhruba 7 mesiacov, vy budete nastupovať na matersku a otázka bude znieť, budete dobrovoľne poistená, otázka bude znieť, že či máte tých 270 dní poistenia, no pravde, keď to takto dobre vyjde, tak ich mať budete, matersku vám priznajú. Môže to byť tak, že v deň, kedy na matersku nastupujete, budete mať len 260 dní nemocenského poistenia, lebo ste to urobili tak, že ste sa prihlásili na dobrovoľné poistenie a veľmi rýchlo potom ste otehotneli. Čiže ten nástup na matersku vám vychádza tak, že ešte nemáte tých 270, nemáte len 260. To nemusí byť zlé, pretože
tých 270 sa vlastne posudzuje až ku dňu pôrodu. Čiže vy v deň D budete nastupovať na matersku, ale tá doba poistenia vám ešte beží. Prejde ďalších 10 dní a už ich máte 270 a dajme tomu prejde ešte 15 dní a narodí sa vám dieťa. Čiže ku dňu pôrodu budete mať dokonca 285 dní poistenia, takže ste matersku naozaj získali. Tam sa akorát bude technicky diať to, že sociálna poisťovňa vám neprizná matersku okamžite pri nástupe, lebo sa skrátka bude čakať na pôrod a až tomu dňu pôrodu sa vlastne vyhodnotí, koľko tých dní vám vlastne vyšlo. A pokiaľ ich bude, ako som ja povedal, 285, tak áno, super, máte nárok, tak vám to všetko vyplatia a doplatia. No, ale treba teda sa na to dobrovoľné poistenie určite prihlásiť s nejakou rezervou pred otehotnením. A teraz, čo sa môže stať? Môže sa stať to, že vy sa prihlásite a mesiac na to otehotniete, ale môže sa stať aj to, že vy sa prihlásite na dobrovoľné poistenie a ako na potvoru sa vám nebude dariť otehotnieť. Hej? Čiže by si potom to dobrovoľné, viete, treba trošku aj rozmýšľať, no, že ja si môžem platiť dobrovoľné aj 2 roky. Hej, to je super zábava, platíte peniaze každý mesiac. Len je to asi trochu zbytočné, čiže snažím sa rozmýšľať tak, aby som teda mal tých 270 dní, ale aby som to neplatil zbytočne dlho. Hej? Rozumieme si. Čiže ten optimálny model je vlastne takýto, pokiaľ ešte nie ste tehotná. Čo najrychlejšie vám odporúčam sa prihlásiť na dobrovoľné poistenie. Pri dobrovoľnom poistení, keď sa prihlásite, tak si sama určujete vymeriavací základ. Čiže sumu, z ktorej sa vám vypočítava to dobrovoľné poistné. Ten si určujete sama. Najmenej to musí byť minimálny základ. Ten je momentálne 477 eur. A poistné, ktoré sa potom platí, je 33,15% z toho vymeriavacieho základu. Čiže momentálne je to, tuším, nejakých 158 eur a nejaké drobné. Keby ste si teda určili ten minimálny základ 477 eur, aby ste neplatili zbytočne veľa, a keby ste to takto mali až do nástupu na matersku, tak by vám vlastne matersku priznali ako 75% z tých 477 eur, že materská by bola v podstate vo výške rodičovského príspevku a to nedáva žiadny zmysel. Čiže samozrejme, tam si treba ten vymeriavací základ určiť vyšší, a to sme sa už bavili, ten optimálne vysoký je 2026 eur. To ale znamená mesačné poistné nejakých 672 eur. Čiže my sa musíme v týchto číslach vedieť, čo najlepšie zorientovať. Takže ešte predtým, ako poviem, ako to treba urobiť, ešte jedna vec. Dobre, tak ja si chcem teda platiť z tých 2026 eur, chcem si platiť tých 672 eur mesačne, aby som mal čo najvyššiu matersku, lebo ako matka potom dostanete nejakých 12 tisíc na materskej, keď to tak dobre urobíte, ale chcem platiť to vysoké dobrovoľné poistenie čo najkratšie. Čiže otázka, ktorá tu ešte dnes nezaznela. Akú najkratšiu dobu treba platiť to vysoké dobrovoľné poistenie, aby ste dostali tú vysokú matersku? Keď sme sa bavili, pol hodinu sme sa bavili o zamestnaní. Že keď si nájdete nové zamestnanie a chcete mať z lepšieho platu, ktorý tam budete mať vyššiu matersku, tak si v tom novom zamestnaní treba platiť poistné za najmenej 90 dní. Pri dobrovoľnom poistení to je tak, že to dobrovoľné poistenie musí trvať najmenej 182 dní, čiže zase nejaké iné číslo vám hovorím, neviem, či si to zapamätáte, 26 týždňov, respektíve 182 dní, hovorí zákon, musí trvať dobrovoľné poistenie pred nástupom na matersku, aby vám matersku uznali z toho vysokého základu. Čiže teraz som vás možno šokoval, lebo vy si možno 10 mesiacov máte platiť 672 eur, však to zaplatíte na tých odvodoch skoro 7000 eur a dostanete 12 000, dobre, ale čo keď sa vám nebude dariť otehotne dlhší čas, alebo čo keď sa niečo stane, peniaze ujdu hore komínom. Čiže toto nie je boh vie čo, ale to sa skratka robí takto. A teraz poďme už k veci. Vy sa najskôr prihlásite na dobrovoľné nemocenské poistenie a dáte si minimálny základ, čo je aktuálne 477 eur. A budete platiť tých 158 eur mesačne. Prejde 88 dní, odhlásite sa. Čiže k čomu to je dobré?
No je to dobré k tomu, že takto získate prvých 88 dní dobrovoľného poistenia za čo najmenšie poistné. To sú vlastne necelé 3 mesiace, 158 eur mesačne, či toto vás bude stáť zhruba 450 eur. Odhlásite sa. A čakáte, že kedy otehotniete. Dajme tomu, že sa vám teda moc nedarí otehotnieť, ale o 4 mesiace zistíte, že ste tehotná predsa. Keď zistíte, že ste tehotná, overíte to u lekára, najneskôr v 6. týždni tehotenstva sa treba znova prihlásiť na dobrovoľné nemocenské poistenie. 6. týždeň tehotenstva, to je také štádium tehotenstva, kedy už máte 100% u lekára potvrdené, že naozaj ste tehotná, čiže naozaj to nie je nejaká fáma alebo niečo, ale reálne ste tehotná. Takže v 6. mesiaci sa prihlásite znovu. V 6. týždni sa prihlásite znovu, pardon. V 6. týždni sa prihlásite znovu. Dáte si vymeriavací základ tých 2026 eur a začnete platiť 672 eur mesačne. Čas bude bežať, prejde 26 týždňov, čiže zo 6. týždňa plus 26 budeme mať 32. týždeň tehotenstva. To ste vlastne zhruba tých 8 mesiacov pred pôrodom. 8 týždňov, pardon, pred pôrodom, že môžete na matersku po dohode s lekárom nastúpiť. Aj nastúpite. A teda, čo sa bude diať? Sociálna poisťovňa sa bude pýtať. Ste poistená? Áno, som dobrovoľne poistená. To je to tak, akože rozprávam, ale oni to všetko samozrejme vedia. Oni si to pozrú v tých svojich registroch. Dobre, máte 270 dní poistenia? No, toto aktuálne dobrovoľné poistenie bude trvať 26 týždňov, čiže 182 dní budete mať z tohto druhého dobrovoľného poistenia. A predtým ste získali tých prvých 88. To bolo to prvé dobrovoľné, pred pol rokom. Keď to zrátate, to je dokopy 270 dní, čiže tú podmienku 270 dní splňate. Výborne, máte na matersku nárok. A teraz výpočet. Výpočet je z toho určeného vymeriavacieho základu z tých 2026 eur, čiže bude z toho maximálna materská, vtedy, keď vám to aktuálne dobrovoľné poistenie trvalo najmenej 26 týždňov, čiže najmenej 182 dní. A presne toľko vám aj trvalo, čiže získavate maximálnu matersku. Čiže dostávate 8 mesiacov po 1500 eur, približne zaokrúhlene 12 000 eur. Koľko vás to bude stať? Bude vás to stať akože presne, aj keď to nepoviem presne, 6 mesiacov, vlastne 26 týždňov, to je vlastne pol roka alebo 6 mesiacov, platíte tých 672 eur mesačne. To je zaokrúhlenie niečo vyše 4000 eur, 4100. A v tej prvej fáze, to prvé dobrovoľné, kde ste platili tých 158 eur mesačne, tam ste zaplatili 450. Že celkovo vás to bude stáť nejakých do 4600 eur, viac nie, a dostanete za to 12 000 matersku. Čiže tam váš plusy, mínusy, ten váš príjem z toho celého podrátania odvodov je nejakých 6-7 500 približne eur. Hej. Keď to takto urobíte. Nie je to problém urobiť, pretože to prvé dobrovoľné poistenie si skratka riešite ešte pred otehotnením. Je viac menej jedno, že kedy sa vám podarí otehotnieť. Dôležité je, aby ste ešte pred otehotnením urobili tých prvých 88 dní a potom čakáte na otehotnenie. A keď príde a viete, že ste fakt tehotná 6. týždeň, idete na to druhé. 6. týždeň plus 26 je 32. Na matersko by ste mohli ísť 34. 6 týždňov pred. Čiže tam máte ešte dvojtýždňovú rezervu, keby ste možno ako zaváhali, že ste tehotná, nie ste tehotná. Aj keby ste v tom 7. alebo dokonca až v 8. týždni tehotenstva sa prihlásili na to druhé dobrovoľné, tak ešte stále to všetko stíhate. Dobre? Že toto sú princípy. Toto sú princípy. Možno na prvé počutie je to ťažké chápať, ale keď si to premyslíte trošku, keď sa na tým zamyslíte, až taký problém to nie je. Stojí to tých zhruba 4600 eur. Máte za to maximálnu matersku. Dobre? Vie to byť aj lacnejšie, samozrejme. Viem vám povedať, ako pamätajte si, že vždy, keď vám niečo poviem a zdá sa vám, že som skončil, tak nikdy to nie je tak, lebo vždy sa to dá ešte vylepšiť. Takže, ako sa to dá vylepšiť? Napríklad tak, že
Tých 450 eur si viete zoptimalizovať tak, že sa niekde zamestnáte na nejakú smiešnú trojkorunovú dohodu a tých prvých 88 dní, kde nejde o výšku príjmu, kde ide o tých prvých 88 dní, aby ste ich nejako mali, čo najlacnejšie. Vy si nájdete niekde nejaké trojmesačné pidi zamestnanie na nejakú dohodu s nejakým smiešným príjmom, čo bude dobré na to, aby ste získali ten prvý balík tých 88 dní. A potom po otehotnení idete na to dobrovoľné poistenie a tam už teda zaplatíte tých 4100 eur. A teraz 4100 eur, dalo by sa s tým niečo urobiť? No dalo by sa s tým niečo urobiť, ale to už je trošku komplikovanejšie. Ale vysvetlím. Pri tom dobrovoľnom poistení je vtip v tom, že to druhé počas tehotenstva musí trvať najmenej 26 týždňov. Znovu sa vrátim k tomu prezamestnaniu sa. Keď sa zamestnáte počas tehotenstva za vyšší plat, tak aby sa to rátalo z toho vyššieho platu, tak v tom novom zamestnaní musíte zaplatiť poistné za 90 dní. Pri dobrovoľnom poistení musí dobrovoľné poistenie trvať 26 týždňov, čiže 182 dní. Aký rozdiel je medzi trvať a zaplatiť? No, veľký. Pretože dobrovoľné poistenie vám bude trvať aj v prípade, že budete mať počas tehotenstva zdravotné problémy, lekár vám dá PN-ku, vy začnete na tú PN-ku čerpať nemocenské a zákon hovorí, že pokiaľ pri dobrovoľnom poistení budete na nemocenskej, lebo máte zdravotné problémy ako tehotná, tak vtedy sa to dobrovoľné poistenie neplatí, tých 672 eur mesačne ušetríte, lebo ste PN, poberáte nemocenskú, poistne sa platiť nemusí, ale to dobrovoľné poistenie vám trvá. To je ten fór. Čiže keď sa vám napríklad stane, že teda 6. týždeň tehotenstva, prihlásite sa na to dobrovoľné, zaplatíte za prvý mesiac 672 eur na poistnom, a dajme tomu, v 10. týždni tehotenstva po mesiaci máte zdravotné problémy, lekár vás vypíše na PN-ku, ste PN, dostanete nemocenskú, poistné ďalej platiť a budete na tej nemocenskej až do pôrodu, teda až do materskej. V takom prípade vy vlastne ten zvyšok toho dobrovoľného poistenia premarodujete, nemusíte ho platiť, ale tie týždne vám naskakujú, to poistenie trvá a vám tú materskú priznajú v tej maximálnej výške. A koľko vás to bude stať? No, 672 eur. Hej, čiže takto viete parádne ušetriť. A ja poznám v starej ľubovni jednu pani, ktorej sa vydarilo toto. Ona sa v jeden pekný deň ráno prihlásila v sociálnej poisťovni na to dobrovoľné poistenie v tom 6. týždni tehotenstva. Išla domov zo sociálnej poisťovne, chytili ju nejaké bolesti, tak sa rovno potom otočila k lekárovi, ten ju vyšetril, poslali ju na PN-ku, lebo mala nejaký zdravotný problém, na tej PN-ke bola až do materskej. Čiže ona sa ale ráno predtým stihla prihlásiť na dobrovoľné poistenie. Čiže jej to dobrovoľné poistenie pekne bežalo. A keďže od prvého dňa bola zároveň na PN-ke, tak ona vlastne nezaplatila ani euro. A dostala maximálnu matersku. Ale teraz ešte pozor. Toto, čo teraz hovorím, tak to je, keď z dobrovoľného poistenia pri PN-ke dostávate nemocensku. Ale tam je jeden veľký háčik. Ak máte dobrovoľné nemocenské poistenie a máte zdravotné problémy a máte dostávať PN-ku, tak z dobrovoľného poistenia sa nemocenská prizná vtedy, ak v období 2 rokov dozadu máte aspoň 270 dní poistenia. Takže ak by to bolo tak, ako som to ja vlastne vám začal vysvetľovať, že vy už hodne dlho nemáte poistenie, lebo to zamestnanie dávno skončilo, a vy si spravíte tých 88 prvých dní dobrovoľného poistenia a potom v 6. týždni tehotenstva sa prihlásite druhýkrát a v 10. týždni tehotenstva by vás chytili tie zdravotné problémy, Vy by ste v tomto prípade ale nemocensku nedostali. Pretože u vás by sa vlastne zistilo, že máte do tej PN-ky 4 týždne toho nového poistenia, to je 28 dní. Predtým ste mali tých 88, to je nejakých 116 či koľko, ale to nie je 270.
že v tomto prípade, keby sa toto aj malo stať, tak vás by ten lekár síce vypísal na PN-ku, ale keďže by ste mali málo dní poistenia vzhľadom na tú PN-ku, vám by nepriznali nemocenskú a vy by ste si to dobrovoľné museli platiť celých tých 26 týždňov. Čiže ak sa vy vidíte v tom, že aj, ale to sa mi páčilo, urobme to nejako, aby tá nemocenská bola, no tak napríklad to by ste museli len naozaj dlho dopredu, povedzme, ísť na nejakú dohodu, aby ste na nejakú dohodu získali kopec dní poistenia, ukončíte, 200 dní poistenia by ste, 250 dní poistenia by ste získali, dajme tomu, to by ste ukončili, potom po otehotnení by ste sa prihlásili na dobrovoľné poistenie a po 4 týždňoch by ste išli na PN-ku. No v takom prípade by to bolo tak, že 28 dní by ste mali z toho dobrovoľného a predtým ste mali 250 dní na tú dohodu, čiže 270 dní pre tú nemocenskú by bolo. Čiže takto sa uvažovať samozrejme dá, ale to si vyžaduje naozaj ako plánovanie, ako keby ste sa chystali ako vyhlásiť, čo ja viem, vojnu Maďarom alebo také niečo. Takže toto sa dá, ale vo vašom prípade si to vyžaduje naozaj čiže čas. Ne? A neviem, či ho máte. Nech sa páči. To je asi veľmi podobný príklad, ako keď tá matka je osobičená. Áno. Že tiež si asi chce platiť to dobrovoľné a takto to nejaké. No, môže si ho platiť vtedy, keď si neplatí povinné. Čiže keď ste na živnosti napríklad a platíte si povinné, vám neumožnia platiť si dobrovoľne. To by ste si tú živnosť museli. Dobre, takto si to povedzme. To si môj prvý rok. Aha, čiže vy ešte nemáte povinné poistenie. Dobre, čiže z tohto pohľadu je to len na vás, kedy sa prihlásite na dobrovoľné. Áno, to, čo som teraz povedal, úplne rovnako platí pre vás. Vy ste síce v inej životnej situácii, ale z tohto pohľadu ste na tom vlastne úplne rovnako. Ale keby to bolo tak, že vy ste už platíte povinné poistenie ako SZČO a platíte si ho povedzme 100 dní, tak vy tým pádom nepotrebujete žiadne dobrovoľné poistenie na tie prvé dni, lebo vy ich máte z toho poistenia SZČO a vy by ste mohli si matersku vylepšiť tak, že keď zistíte, že ste tehotná, tak tú činnosť buď ukončíte alebo pozastavíte, tým pádom nebudete mať ďalej povinné poistenie. A od toho 6. týždňa sa prihlásite na dobrovoľné poistenie s tým 2000-ovým základom. Hej? A to, čo som teraz povedal, ešte zmením z pohľadu zamestnankyne. Ste zamestnaná 2-3 roky vo firme so slabým platom. Chcete mať lepšiu matersku ako z toho slabého platu. Urobíte to tak, že v 6. týždni tehotenstva to zamestnanie skončíte. Na druhý deň sa prihlásite na dobrovoľné poistenie, kde si dáte ten 2000-ový základ a idete na matersku z toho dobrovoľného poistenia. Hej? Čiže nepotrebujete to dobrovoľné poistenie rozdeľovať na to prvé, na to druhé, lebo namiesto toho prvého vlastne máte tú vašu pracovnú zmluvu, ktorá vám beží. Len to zamestnanie musí skončiť, čo vám môže vadiť, pretože ako vám možno bude smutno za tým zamestnaním. Vy tam chcete chodiť, až pokým nepôjdete na matersku. Čiže tento scenár tiež nie je pre každého. Dobre. Keď ten otec je tiež osobičen a potom po nejakej dobe, keď si ja vyčerpám tú matersku, tak by chcel ísť na tú matersku, je on, tak tam treba akože robiť to isté, hej? Ak ten otec je povinne poistený, ako sa začo, tak prvá vec je, že si musí zvážiť 270 dní, dajme tomu, že ich má, lebo je poistený ako SZČO pomerne dlhý čas. Čiže tých 270 dní by tam dávno bolo, on by mohol zajtra ísť na matersku. Lenže v jeho prípade by sa materská vypočítala z vymeriavacieho základu, ktorý má určený. A to je obvykle minimálny základ a malá materská. Čiže ako si otec dokáže tú matersku vylepšiť? No napríklad tak, že to podnikanie buď ukončí alebo pozastaví, a 26 týždňov si bude platiť to drahé, dobrovoľné nemocenské poistenie a po tých 26 týždňoch z neho požiada o matersku. No bude o to stáť 4 000, dostane 9,5 na materskej. Alebo to urobí spôsobom, že ukončí alebo pozastaví živnosť a na 90 dní sa niekde zamestná s 2000-ovým platom. Čiže tam nepotrebujem pol roka dobrovoľného poistenia. Pri dobrovoľnom poistení je to pol roka, pri zamestnaní sa je to tých požadovaných 90 dní. To bolo
To platí aj u tej matky, ale matke sa to horšie plánuje, pretože neviete, kedy otehotnete a podobne. Otec vie, ako je na tom z pohľadu toho, že koľko má dieťa rokov a koľko má času na takéto veci, na nejaké plánovanie. Dobre? Dobre, dámy, nech sa páči, vy ste ešte nemali slovo. Je otec konateľ v SROčke. Zároveň tam pracuje ako sa začal o Ako tam môže pracovať, ako sa začal? Má tam zmluvu na živnosť, niečo také? No dobre, no nepáči sa mi to, ale dobre. No, dobre, ja nemôžem komentovať všetko, čo sa tu deje, lebo to by sme tu boli do minimálne polnoci. Dobre, no, dovidenia. Takže je konateľom v SROčke a zároveň na zmluvu ako živnostník pre tú SROčku niečo fakturuje, dobre. A ďalej? Čo musí spraviť, aby dostal? Je poistený z toho, ako sa začal? Ako sa za čo je poistený? Ako konateľ nie? Asi nie. Predpokladám, že nie. No tak on by mohol kľudne zajtra ísť na materskú z toho poistenia sa za čo, pokiaľ je poistený ako sa za čo aspoň tých 270 dní. Ale materskú by mal pravdepodobne nízku, lebo typujem, že platí nízke odvody. Takže on by mal urobiť presne to, čo som tu teraz hovoril. Tú činnosť sa za čo by mal buď prerušiť alebo ukončiť, na najmenej 90 dní sa zamestnať, napríklad to je SROčke za 2000-ový plat a ísť na matersku po tých 90 dňoch z toho zamestnania v tej vlastnej firme. Dobre? Nech sa páči. Dobre, rozumiem. Čiže máte momentálne dobrovoľné poistenie a od 1. januára by ste nastúpili do zamestnania. Zaujímavé, že čo sa tu vypočíta? Pozor, to dobrovoľné poistenie vám automaticky zanikne tým, že si nájdete to zamestnanie. Lebo tak, ako som celý čas hovoril, že nemôžete mať dobrovoľné poistenie, keď ste zamestnaná napríklad, alebo poistená ako SZČ, tak to treba najskôr zrušiť a potom sa môžete prihlásiť, tak je to aj naopak. Keď vám zase život prinesie to, že sa zamestnáte, tak automaticky vám toho k tomu 31. decembru skončí posledným dňom dobrovoľné poistenie. A od 1. januára ste zamestnaná. A akože z toho potom z toho zamestnania nastúpite na matersku, tak? Dobre. Čiže dostanete matersku? No áno, lebo ste poistená v tom zamestnaní 270 dní. Čiže doba v tom zamestnaní plus doba dobrovoľného poistenia, to vychádza na najmenej 270 dní, dobre, čiže materská sa prizná. Výpočet. Nastupujete na materskú z toho zamestnania, ktoré budete mať od 1. januára. Dosiahnete, zaplatí sa v tom zamestnaní poistné za najmenej 90 dní. Kedy bude nástup na matersku? No, to je takže. To je hypotetický príklad. V apríli, povedzme, ja poviem, hej? 15. apríla. To znamená, v tom zamestnaní tá matka bude január, február, marec, plus ešte niekoľko dní v apríli. Je to aspoň 90 dní? Je. To znamená, že materská sa vypočíta z príjmu v tom zamestnaní za január, február, marec. No berie sa to zamestnanie. Áno, áno. Čiže neprihliada sa na to, koľko platila na tom dobrovoľnom poistení. Jednoducho tá materská sa vypočítava len z toho posledného príjmu. V prípade, že ten posledný príjem je príjem zamestnaní, sa ale skúma, či sa v tom zamestnaní zaplatilo za najmenej 90 dní. Lebo keby to, aby som to dokončil, keby to bolo tak, že v tom zamestnaní sa zaplatí za menej ako 90 dní, tak by sa skúmalo, či mala v starom roku nejaké iné zamestnanie, nemala. V takom prípade by sa materská vypočítala len z minimálneho základu, čo je na budúci rok 506 eur. Keď mala v starom roku iné zamestnanie, ale iba mesiac, tak ako keby nemala. Hľadá sa zamestnanie, kde sa zaplatilo za najmenej 90 dní. Relevantné je len také zamestnanie, v ktorom sa zaplatilo za najmenej 90 dní. Zaplatilo. Čiže neráta sa do toho napríklad doba, kedy to zamestnanie síce trvalo, ale bola na nemocenskej, alebo na materskej s predošlým dieťaťom a podobne. Január 2019, nie bola zamestnaná predtým ešte v januári 2016 do januára 2019.
tak je to len január, len 30 dní, to by sa ako nerad, to by sa nezohľadnilo. Dobre, za vami. To sa mi počítava pri lietozovom pôrode a výšku materského. No, už sme pri tejto otázke, na to som čakal, to sme si to ešte nepovedali. Čiže reťazový pôrod, ste zamestnaná, stále ste zamestnaná v tom zamestnaní, v tom pracovnom pomere, ktoré ste mali pri prvom dieťati. Čiže časový sled udalosti bol, zamestnali ste sa niekde na pracovný pomer, na pracovnú zmluvu, otehotneli ste, išli ste na prvú matersku pri prvom dieťati, z tohto zamestnania dostali ste matersku. Ďalej ste zostali doma na rodičovskej dovolenke, ten pracovný pomer vám stále beží, neskončil. Stále beží, ste znova tehotná a pomaly sa chystáte na vašu druhú matersku. Ten pracovný pomer stále beží, ale vy tam nepracujete, lebo teda máte rodičovskú dovolenku pri tom prvom dieťati. No a teraz, budete nastupovať na matersku napríklad na budúci rok, napríklad v marci. Čiže ten štandardný výpočet je, kedy vám vznikol ten pracovný pomer? No dávno, čiže skúmame príjem v predchádzajúcom roku, v roku 2019. V marci 2020 pôjdete na matersku, tak skúmame rok 2019. Mali ste v roku 2019 nejaký príjem v zamestnaní? Platilo sa tam nejaké poistné? No keby náhodou áno, tak by sa materská vyrátala z toho príjmu. Ale vo väčšine prípadov je to tak, že žiadny príjem nebol, lebo ste predsa boli celý rok na rodičovskej dovolenke s tým prvým dieťaťom. Čo vtedy? No vtedy sa postupuje cez tzv. Pravdepodobný príjem. Čiže vaša mzdová účtovnička v tej firme v marci nahlási do sociálnej poisťovne, koľko by ste hypoteticky mali vymeriavací základ, alebo teda hrubý príjem, keby ste hypoteticky v tom marci pracovali. A to, čo nahlási, z toho potom sociálna poisťovňa vypočíta matersku, pričom platí pravidlo, že to, čo nahlási, nemôže byť menší príjem, ako bol pri predošlej materskej. Čiže inými slovami, tá vaša druhá materská nemôže byť horšia ako tá predchádzajúca. Môže byť lepšie. Keby tá vaša mzdárka nahlásila, že ten váš pravdepodobný príjem by stúpol oproti tomu, čo ste mali pred dvoma, troma rokmi, čo asi by aj stúpol, však tie platy rastú, tak to, čo by takto nahlásila, z toho by sa vychádzalo. Mzdárky sa toho boja. Oni nahlasujú v drvivej väčšine prípadov presne to, čo ste mali predtým a no, boja sa kontroly a podobne, tak radšej nenahlasujú viac. Hovorilo sa niečo, teraz ako sa zakonovala tá nová materská, že vlastne nebude možné získať vyššiu materskú, ako bola tá prvá. Nie, to je tak, že nemôže byť nižšia ako tá prvá. Lebo keď to hovoríte vlastne o zmene, ktorá platí od 1. januára tohto roku. Predtým to totiž to bolo tak, že keď mzdárka nahlásila ten pravdepodobný príjem nižší, ako bol skutočný príjem pri prvej materskej, tak sociálna poisťovňa na základe toho nahláseného príjmu vyrátala druhú matersku a to, že tá druhá materská vychádzala horšie ako prvá, to nikoho netrápilo. Čiže tá zmena je o tom, že ak mzdárka nahlási pravdepodobný príjem nižší, ako bol pri prvej materskej, tak to vlastne sociálna poisťovňa nepoužije, ale vyráta matersku presne tak, alebo vyráta z toho príjmu, ktorý bol použitý pri tej prvej. Čiže tá druhá materská nemôže byť nižšia ako prvá. Ale to nevylučuje prípad, že ak tá mzdárka nahlási viac, ako bolo pri prvej materskej, tak tá druhá materská bude skutka vyššia. To môže byť. Ale to by tá mzdárka musela naozaj nahlásiť viac. Čiže vy sa s ňou chodte baviť ešte predtým, ako to ona urobí, lebo keď to už nahlási, tak už bude neskoro. Vy sa s ňou včas chodte baviť na túto tému. Ja neviem, či sa vám niečo podarí vyjednať alebo nie. Napríklad sa chodte baviť rovno s vedúcim alebo so šéfom a bavte sa o tom, že keď máte na pracovnej zmluve dohodnutú mzdu, vymyslím si 600 eur, a to ste mali dohodnutú pred 4 rokmi, tak sa s ním bavte na tému, že vy ste síce na rodičovskej dovolenke, ale si myslíte, že by vám mal mzdu zdvihnúť o 200 eur na 800. Hej? A on to možno urobí, to je jedno, že ste na rodičovskej dovolenke,
plat sa vám môže zdvihnúť aj počas rodičovskej dovolenky. Prečo? No preto, lebo ten zamestnávateľ si vás chce udržať, hej, aby ste sa mu tam vrátili. Dneska je bitka o dobrých zamestnancov a vy nepochybujem, ste dobrá zamestnankyňa. Takže pohode vám zvýši plat počas vašej rodičovskej dovolenky a potom tá vaša mzdárka nahlási ten zvýšený plat. Samozrejme, nemalo by to byť niečo špekulatívne. Lebo sa to bude preverovať a budú okolo toho cirkusy. Čiže keď to bolo 600 eur a zdvihne sa to o 20% v dnešných časoch, to každý uzná, že to je v poriadku. Keď to bude zo 600 eur na 2000, tak asi je to trochu nezmysel. Dobre? Nejako to neovplyvní toho zamestnávateľa. Veď tomu to nemá čo vadiť, však to je v podstate niečo, čo je na zmluve, ale... Ale vy budete, pozrite sa, vy ste už 3 roky doma a vy ďalšie 3 budete. Čo bude o 3 roky? No, ťažko povedať to. Dneska naozaj si netrúfnete povedať ani vy, ani on. Tak budete mať na papieri miesto 600 eur 800. A čo sa stane, keď sa niekedy v budúcnosti vrátite do tej firmy? No medzi tým možno budú platiť 1500 eurové. Hej. Čiže to je úplne v pohode. Toto takto by malo nejako, alebo mohlo takto nejako byť. Primerane... No však to je dodatok zmluve. Vy máte zmluvu a vždy, keď sa robí nejaká zmena dohodnutá zmluvnými stranami, tak je to dodatok k zmluve. Čiže nie je nová zmluva. Nie je nová zmluva. Hej. Tá, čo je, je, ďalej platí, ale dodatkom sa zmenia mzdové podmienky. Hej. No, nech sa páči, vy ste sa hlásili. Áno. No, keď SZČO ukončí činnosť, tak je to vždy nová firma, že ako nemá zamestnanie. Aha. Nie, vôbec by to nebol problém, je to jednoducho nová firma, on sa tam zamestnal, vymyslel si firmu, založil si firmu, zamestnal sa tam. No áno, budú samozrejme okolo toho reči, ale pokiaľ si to viete asertívne obhájiť, no a čo? A čo som mal robiť? Čak som si založil firmu, mal som tam príjem a ideme. Áno, je to nová firma, môže byť prípad, že ešte nemá vyfakturované, nemá tie tržby, hej, budú tam len mzdové náklady. No už takto to pri začínajúcich firmách býva. No treba sa vedieť trošku obhájiť, no. Toto by potom bolo špekulatívne akékoľvek zakladanie firiem, to, pokiaľ viem. No viete, ale musíte byť pripravení, mať trošku pevné nervy, hej. A nezláknúť sa toho, že budú takéto otázky. Treba na to odpovede. Ja si lepšie zamestnať nejaké SROčky, ktoré už má nejakú... No iste, že je lepšie zamestnať... No to zamestnanie by malo byť tak, aby vzbudzovalo čo najmenej pochybností o reálnosti toho zamestnania, toho príjmu a podobne. Čím menej dáte sociálnej poisťovni príležitosti na spochybňovanie vášho postupu, tým lepšie. Hej. Nech sa páči. Ja som chcela, že títo živnostníkov obvykle berú to ako ďalšie zamestnanie na sociálnej poisťovni, keď živnostník v podstate živnostníčka si nemusela platiť, platila si dobrovoľne, myslím, že je tehotná a potom prerušila alebo pozastaví živnosť. Neviem, či to je úplne to isté, ale som si čítala, že to mi dozvolí rozdiel pozastavenia alebo prerušení, že niekedy sa na to pozerajú inak. A teraz by sa dobrovoľne poistila už ako samoplatca, Ako berú to ako nové, budú sa vypočítať, že tá materská, ktorá by je nabrala už nové? Keď má povinné poistenie ako SZČO? Nemala povinné. Bola dobrovoľne poistenie, začala podnikať, nevedala čo. Tak má dobrovoľné poistenie, povinné nevzniklo. A teraz nerozumiem potom otázky. A potom čo? 4 mesiace. 4 mesiace má dobrovoľné? Dobrovoľné, čiže aj tehotná. Takže pocit, ty prvé ešte... Platila si to malé, to nízke. Dobre, prešli 4 mesiace a zistila, že je tehotná. Treba zrušiť to dobrovoľné poistenie. Lebo takto, no nemám čas vysvetľovať úplne všetko, čiže idem po tých hlavných líniách. Áno, dá sa uvažovať aj o zmene vymeriavacieho základu, ale tá je možná až po 6 mesiacoch. A nechcem to tu komplikovať, čiže v takomto prípade zruší to dobrovoľné poistenie, zrušiť ho môžem kedy chcem, zruší ho. Má nazbieraných 120 dní, povedzme, dobrovoľného poistenia. A po pár dňoch, teda malo by to byť na dnes, potom 6. maximálne 8. týždni tehotenstva, sa znovu prihlási, čiže urobí tam pár dňovú pauzu, znova sa prihlási, je to nové prihlásenie, tým pádom si môže určiť ten vymeriavací základ, ako chce na novo, určí si ten maximálny, ten 2000-ový a začne si platiť už to vysoké,
poistenie. A na tú, dobrovoľné poistenie nie je viazané na živnosť. To je viazané na osobu, na občana, na poistenca. To nemá nič spoločné s jej živnosťou. Že vlastne sa bude počítať svojou ANOS. Ich nezaujíma, že ona má živnosť alebo niečo. Oni ju posudzujú. No mala 4 mesiace nejaké dobrovoľné poistenie, to, ktoré zrušila. Teraz sa prihlásila znovu na nejaké ďalšie dobrovoľné poistenie, ktoré jej beží, má takýto základ. To, že ona má živnosť, alebo to je jedno, to tam nehrá v takomto prípade žiadnu rolu. Lebo on ju posudzuje ako dobrovoľne poistenú osobu a to, že má nejakú živnosť, to nikoho nezaujíma. Dobre. Dámy, nech sa páči. Chcem sa spýtať takú dôležitú otázku ohľadom toho, že kto žiada rodičovský príspevok od januára, to má byť iné. Ja som ten prípad, že po ochrane lehotenia mám nárok na materský. To znamená, že u mňa partner pôjde na materský 6 týždňov. Čiže ja predtým som si na rodiča, ktorú mi dajú vlastne v tej nízkej výške, alebo nebude to zaujímavé, kde si to na materský ja. A potom po materský môže pôjde on a dajú mu ten výsledný. Áno, takto. K tomu rodičaku si treba pár vecí povedať. Pozrite sa takto. Už sme možno unavení, už je veľa hodín a ešte je veľa otázok. Veľmi dôležitá otázka samotného rodičovského príspevku od nového roka, ktorý sa zvyšuje. Zavádza sa dvojstupňový, 270 eur pre rodiča, ktorý nebol na materskej, 370 eur pre rodiča, ktorý bol na materskej, čiže niektorým z vás to zamotá hlavu. Ja vás poprosím, moja stránka Realia.sk, keď si ju otvoríte, ako najškarečšia stránka na svete, to je jasné, žiadna animácia, žiadne panáčiky tam neposkakujú, žiadne fotky, ale za to tu nájdete všelijaké dôležité informácie. Takže keď si otvoríte tento článok, rodičovský príspevok od 1.1.2020, tak tu nájdete gro tých informácií, ktoré potrebujete. Dobre, a teraz ja len veľmi rýchlo, prípadne sa ma spýtajte, ak by ste niečomu nerozumeli, k rodičovskému príspevku od 1. januára. 270 eur pre takého rodiča, ktorý na to dané dieťa, na ktoré sa uplatňuje rodičovský príspevok, nepoberal matersku. 370 eur pre rodiča, ktorý poberal matersku. Máte jedno dieťa, na ktoré poberáte rodičák, ale vy ako matka ste na materskej neboli. Teraz je to jedno, je to 220 eur rovnako, či ste boli, neboli, ale od nového roku, od januára, vám ten rodičák zvýšia na 270 eur, pretože pri tom dieťati ste na materskej neboli. To dieťa má povedzme 2,5 roka, vy ste na materskej neboli, tak dostanete 270 eur. Ale čo sa mohlo stať? Váš manžel, partner na materskej s tým dieťaťom bol. Keď malo rok, tak on na materskej bol. Čiže pre vás je výhodné tým pádom, aby od januára požiadal o rodičák on. Čiže jedna zo zásad je, rodičovský príspevok dostáva ten z rodičov, ktorý sa po vzájomnej dohode rozhodne oň požiadať. To môže byť matka, ale to môže byť otec. Ako obidvaja rodičia sú v tomto smere rovnocenní. Čiže pokiaľ doteraz poberala rodičák matka, lebo to bolo jedno, bola to rovnaká suma, od januára požiadal rodičák otec v prípade, že on s tým dieťaťom na materskej bol. Lebo on dostane 370 eur. Hej? Čiže to je vlastne odpoveď na vašu otázku. Teraz podotázka alebo podproblém je, no ale veď ten otec chodí do roboty. No a čo? To možno niektorí z vás nevedia, ale nárok na rodičovský príspevok nie je nejakým spôsobom podmienený tým, že či pracujete, nepracujete pri tom poberaní. Čiže to je jedno, či ten rodič, ktorý dostáva rodičák, podniká, má nejaké príjmy v zamestnaní alebo je doma pri dieťati. To nehrá žiadnu rolu. Čiže úplne pokojne teda môže požiadať o rodičák otec. Ale je tu jeden problém potom. Je tu jeden problém. Problém je ten, že matka, ktorá je pri tom dieťati reálne doma, by si asi potom tým pádom musela začať platiť zdravotné poistenie, pretože štát za ňu platí zdravotné, keď je na materskej, keď poberá rodičák. Hej. A ona tým pádom, že ten rodičák prejde na otca, už rodičák poberať nebude a pokiaľ je doma a nepracuje a máte len jedno dieťa, tak matka si bude musieť platiť zdravotné poistenie.
možno ste na tom tak, že máte ešte druhé dieťa vo veku do 6 rokov, ktoré nechodí na celý deň do škôlky a to, potom je to vybavené, pretože matka sa bude poistencom štátu naďalej, lebo sa stará o to druhé dieťa. Dobre? Čiže to je komplikované na vysvetlenie. Dobre, čiže rodičák si treba prehodiť v prípade potreby na otca, hej, ak vám to vyjde takto výhodnejšie. Nech sa páči. Keď si prehodím na otca rodičák, môžem tam dať číslo účtu? Nie? To je jedno. Účet, na ktorý sa to bude vyplácať, to je úplne jedno. Dajte aj môj účet kľudne. Hej, dôležité je, že kto je ten žiadateľ a oni si v sociálnej poisťovni potom overia, či ten žiadateľ, ten rodič, ten otec dostával pri tom dieťati matersku a sociálna poisťovňa povie, áno, dostával. Akým spôsobom je vyplácaná tá suma, to je jedno. Koľko reťazových materských môže byť? No, neviem, ako to myslíte. Jednoducho, ten vyšší rodičák sa posudzuje podľa toho, čo pri danom dieťati. Koľko reťazových materských? To je... Jedno koľko. Ale neviem, ja vám nerozumiem zmysel tej otázky, lebo ja vás chcem upozorniť takto. Máte dve deti. Dobre, máte tri deti. Pri prvom dieťati ste boli na materskej, pri druhom dieťati ste boli na materskej, ale pri treťom ste už neboli na materskej, pretože vám zanikol pracovný pomer a stalo sa to jednoducho tak nejako, že pri tom treťom dieťati ste neboli na materskej. Pri prvých dvoch áno. To asi nie je váš prípad, tak sa na neho nemračte. Ja len vysvetujem metodicky. Pri treťom nie. A teraz tie prvé dve deti už sú staršie ako 3 roky. To tretie, najmladšie dieťa, má 2 roky. Čiže poberáte ten rodičák vzhľadom na to najmladšie tretie dieťa. Tie staršie deti sú už cez 3 roky. Čiže ten rodičák poberáte na to najmladšie dieťa. Boli ste pri ňom na materskej? Neboli. To, že ste boli pri tých starších, to nehrá rolu. Čiže v takomto prípade, ako popisujem, bude rodičák len 270 eur. Čiže je síce fajn, že tá matka bola na materských s tými staršími deťmi, ale tie už majú vyše 3 roky, čiže my sa pýtame, či bola na materskej s tým dieťaťom, ktoré je do tých 3 rokov. Ešte strašne zaujímavá situácia bude v rodine, kde majú dve deti, prvé, druhé. Prvé bude mať 2,5 roka po novom roku, s ním matka bola na materskej, druhé má, povedzme, pol roka a s ním matka nebola na materskej. A v januári budú situácii, teda, že staršie dieťa má 2,5 roka. Mladšie pol roka. Poberajú rodičák. Budú ho mať vyšší? Áno, budú, lebo jedno z tých detí, to staršie, je tak, že pri ňom matka na materskej bola. Budú mať vyšší rodičák. 370 eur. A teraz niekedy v máji, keď to staršie dieťa dosiahne vek 3 roky, posledný krát dostanú tých 370 eur a v júni, keď to staršie dieťa už bude mať cez 3 roky a to mladšie bude mať rok a pol, tak už budú dostávať ten rodičák len vzhľadom na to mladšie dieťa, pri ktorom matka nebola na materskej. Čiže ten rodičák im v júni spadne na 270 eur. To bude radosti. Pozor, ten nárok na vyšší rodičák nie je viazaný na skutočnosť, či matka pracovala, pracuje. Je to viazané na skutočnosť, či tá matka alebo otec poberali materské. Materské môžem poberať, aj keď vôbec nepracujem, lebo som mal dobrovoľné nemocenské poistenie. Alebo na druhej strane mňa sa pýtajú ženy už teraz, že mali dieťa tak, že nedostali matersku, lebo boli študentky. Dieťa má teraz 2 roky a tá matka už chodí do roboty. Pracuje. Platí dane, odvody štátu a všetko. A pýta sa ma, že budem dostávať od januára ten vyšší rodičák. Však chodím do práce, nie? Pracujem. Nebude dostávať vyšší rodičák, pretože je úplne jedno, že teraz pracuje. Otázka stojí tak, mala pri tom dieťati matersku? Nemala. Dobre, ešte niečo k rodičáku? K rodičáku vybáme otázky. Nie? Tak teda k materskej. Nech sa páči, sa vráťme. Ja som bola na materskej do úplnky a pokud som rodičák pobieral z Českej republiky, pretože manžel sa pracuje v Čechách. Áno, rozumiem. A povedal mi, že zdravotné poistenie si musím platiť sám. A chcem sa spýtať, že toto je pravda, lebo ja som oznámila zdravotnú poisťovňu, že pobieram rodičovský z Českej republiky a čakala som, že to bude teda platiť do Česka alebo do Slovenskej republiky. Ešte raz, počkajte. Nedával som dobre pozor. Manžel je na tom ako? Manžel pracuje v Českej republike.
žijete na Slovensku, ale on teda chodí do roboty do Českej republiky, kde je aj zdravotne poistený, lebo tam má zamestnanie. Vy nepracujete, ak to správne. Ale momentálne nepracujete, lebo ste pri dieťati doma. Čiže dostávate rodičovský príspevok, žijete na Slovensku, ešte raz, máte malé dieťa, dostávate rodičovský príspevok a otec pracuje v Českej republike. Ten rodičovský príspevok dostávate z Českej republiky? Správne, tak. Prečo? A teraz prečo? Počkajte, teraz prečo? Prečo dostávate rodičovský príspevok z Českej republiky? Lebo výplata týchto dávok, rodičovských dávok, je viazaná na zárobkovú aktivitu. Nie na trvalý pobyt alebo občianstvo, ktoré máte slovenské, ale je to viazané na to, že kde pracujete. A vy ste v situácii, že pracuje len otec a pracuje v Čechách. Čiže tie dávky dostávate podľa českej legislatívy z Čech. To je správne. A teraz zdravotné poistenie, vy máte české zdravotné poistenie. Vy o tom neviete, ale Slovenská zdravotná poisťovňa správne vám hovorí, že vás nepoisťuje ako poistenca štátu, pretože vy vzhľadom na zárobkovú aktivitu otca, manžela, ako rodina ste všetci poistení v Českej republike, čiže vy si riešte zdravotné poistenie podľa českej legislatívy, aj s dieťaťom. Takže ja som tu vôbec nemala platiť zdravotné poistenie na Slovensku? Nie. Ale keď máte trvalý pobyt, tak môžete mať nejakú kartičku, že sa dohodnú medzi sebou a môžete si ho... Viete, vy by ste mali byť registrovaná v Českej zdravotnej poisťovni, český zdravotný preukaz. Nezlaknite sa toho, vy s českým zdravotným preukazom máte právo na všetko čerpanie zdravotnej starostlivosti ako so slovenským. Len samozrejme tým lekárom a tak ďalej pribudnú komplikácie administratívne, ale to nie je váš problém. Čiže vy si vybavte české zdravotné poistenie, ako český poistenie štátu. Skončilo to rodičovské z Čech a vyplácali by ho na Slovensku momentálne. Čekaj, by vyplácali rok. A to je nejaké divné. Ne? Toto už sa mi prestáva páčiť, pretože nerozumiem, prečo by ste... Áno, v Čechách to majú prúžne konfigurovateľné. Hej, čiže toto je mi čudné, pretože vám by podľa mňa Slovensko nemalo vyplácať rodičovský príspevok. Sa môže kľudne stať, že niekoho to napadne a že vás požiadajú, aby ste to vrátili. Hej, ale to jednoducho, ale nezávisle na tejto diskusii, si vy riešte si zdravotné poistenie v Čechách. Dobre? V otcovej českej zdravotnej poisťovni, nech sa on teda na vás pýta. Dobre? No, tak vám to posúdia, že vám nepriznajú. To by nevedie. Skončila zmluva na dobu určitú počas môjho rodiča. Takže ja som sa evidovala ako nezamestnaná práve preto, aby som zdravotné poistenie nemusela platiť. Zároveň, aby som mala odvod nezamestnanosti. Momentálne som tehotná. V 6. týždni. Takže čo teraz, aby som mala nárok na ďalšiu mať? Tak pozrite sa, vy nemáte nemocenské poistenie, nemáte žiadne zamestnanie ani nič podobné. Ale ste v 6. týždni, čiže to sa ešte zrejme zachrániť dá. Čiže prvé, čo sa zase spýtam, je, že keď si predstavíte deň pôrodu a dva roky dozadu, máte tam nejaké dni poistenia z toho bývalého zamestnania? Výborne, tak to vyzerá celkom pekne. Čiže to je 90 dní zhruba, tu si treba prekontrolovať, že koľko to je presne, lebo môže... Výborne, no tak pozrite sa, ale vy musíte nastúpiť do práce, keďže už ste tehotná. Vy musíte nastúpiť tak, aby v tom novom zamestnaní ste získali do pôrodu toľko dní poistenia, aby to súčte s tými 90, o ktorých sa bavíme, že ich zhruba 90, aby to dalo na 270. Čiže vy... Prosím? Toto mi nedá na 270. No tak vy sa musíte zamestnať čo najskôr. Čakať na 1. január bude asi neskoro. Ale áno, vy si môžete platiť dobrovoľné poistenie. To je dobrý nápad. Vy si začnite platiť rýchlo, lacné dobrovoľné poistenie, čiže z najnižšieho základu, aby ste si takto doplnili tie dni. A potom od januára budete mať to zamestnanie. Čiže tých požadovaných 270 dní vlastne poskladáme z toho bývalého zamestnania, z toho dobrovoľného poistenia a potom z toho zamestnania, ktoré budete mať od 1. januára. Tak by to malo výsť. Dobre. No a potom otázka výpočtu materskej. V tom novom zamestnaní, v tom zamestnaní od toho 1. januára potrebujete mať zaplatené poistné za najmenej 90 dní. To, aby vyšlo do nástupu na matersko.
to by podľa toho, ako sa, neviem, vy viete lepšie, ale ak je koncom apríla nástup, tak to by ste mali samozrejme stíhať. Dobre? Tým pádom vám matersku priznajú a vypočítajú z príjmu v tom zamestnaní. A to zdravotné poistenie teda v Čechách má... No, ale to, viete, od januára ste tu zamestnaná, to znamená, že to celé zase mení situáciu, lebo budete poistená ako zamestnanec na Slovensku. Čiže to, čo sa bavíme s tým českým zdravotným poistením, to je aktuálne len na dobu, pokiaľ vy nezískate zamestnanie na Slovensku. Takže na obrovie, kde som povedala, rodičovský som mala byť v Čechách. Áno, áno. A to sa dá ešte spätne, nie? No, podľa mňa sa to dá. Skúste, skúste. Neviem tie nuansy českej legislatívy, to úprimne to zase neovládam, ale pravdepodobne tam nejaké možnosti budú. Skúste sa potom na to pýtať. A potom sú aj možnosti, ako zrušiť tú platbu toho slovenského, aj vysvetliť si to nejako. To sa možno ešte v celku dá zachrániť. Dozadu. A to sa čudujem, že vám nevysvetlili, že vlastne vaše poistenie sa ťahá so zárobkovo činným manželom. To mi vôbec nevysvetlili, ale viete, čo by povedali na úrade práce, keď som... No na úrade práce vám to nevysvetlí. To sa... Ale viete, čo by tam povedali, keď som sa pýtala, či nevedia povedali, kto by mám platiť to zdravotné poistenie, keď som rodičak... Oni toto neovládajú, toto sú komplikované. Nie, povedali, že pán Michal od mnoho roka uzakonil zákon od 2019, že si to mám platiť sám. To sú teda strašne vtipní, lebo oni na základe mojich prednášok reagovali sprísnením zákona, to, čo sme sa tu bavili aj niekedy pred hodinou, hej, čiže rozhodne nie, to nie je môj zákon, to je zákon ministerstva zdravotníctva, ktorý úprimne povedané, keby o tom nerozprávam, tak by ho neurobili. Hej. Keby som ticho a vedia o tom len zainteresovaný, tak by tá zmena nebola. Čiže tým, že o tom rozprávam verejne na kameru, tak sa to samozrejme na ministerstve zdravotníctva dozvedeli a reagovali novelou. Hej. Nepriamo som ju vyvolal, áno, to je pravda. Hej, ale toto nie je váš problém. Váš problém je, že máte byť zdravotne poistené ako poistenie štátu v štáte, kde pracuje váš manžel, čiže v Českej republike. Dobre, kto ešte zdám nemal slovo? Vás som nevidel, teda sa pýtať, takže nech sa páči, áno. Bez problémov. No, v inom zamestnaní. Áno, a ak sa to týka tej istej práce, sú tam nejaké možnosti? No, v tom istom, u toho istého zamestnávateľa by to mal byť iný druh práce. Kvôli zákonníku práce, nie kvôli materskej. Čiže tam sa dá aj na nejaký úväzok, ale... To môže byť úplne aj plný úväzok, na výške úväzku nezáleží, ale podmienené to je iným druhom práce. Môže to byť dohoda o pracovnej činnosti napríklad, ale zase malo by to byť na iný druh práce ako ten, čo máte v tej pôvodnej zmluve. Okay, a ešte jedna otázka. Pri nejakej akýkoľvek práci, či u toho zamestnávateľa alebo inde, sú nejaké rizika, kde by mohli znížiť ten príspevok, na čo si treba dávať? Áno, to sa môže stať a poviem to takto. Máte zamestnanie, pracovná zmluva, boli ste na prvej materskej, teraz už ste na rodičovskej dovolenke s prvým dieťaťom. A zvažujete so zamestnávateľom, že by ste sa nejakým spôsobom polo vrátili do toho zamestnania, ako máte nejakú časovú kapacitu, že by ste na polovičný úväzok vedeli robiť a podobne. Zamestnávateľ má tiež záujem, aby ste sa nejako takto vrátili. A vy to urobíte tak, že tú rodičovskú dovolenku, povedzme, dieťa má 2 roky, ukončíte ju, vrátite sa do roboty a prejdete na polovičný úväzok, tak po dohode so zamestnávateľom. Mali ste platiť 1000 eur, budete mať polovičný úväzok, budete zarábať 500 eur. Toto by sa stalo v priebehu tohto roka, dajme tomu. A teraz zistíte, že ste tehotná a na budúci rok pôjdete v marci, v apríli, pôjdete na druhú matersku. No čo sa bude diať? Pýtať sa budeme, mali ste v predchádzajúcom roku nejaký príjem, teda v roku 2019? Odpoveď bude áno, pol roka ste zarábali tých 500 eur mesačne kvôli polovičnému úväzku. Čiže na túto pracovnú zmluvu, ktorú máte x rokov, ste skratka v roku 2019 po zmene zmluvy na polovičný úväzok zarábali tých 500 eur. To znamená, že sa vám tá materská v roku 2020 vyráta z tých 500 eur. Máte 300 eur matersku. Keby ste nič takéto neurobili, nechali tú zmluvu na pokoji, nevrátili, keby ste zostali doma a mali by ste podľa zmluvy 1000 eur bez nejakej zmeny, tak by vám v tom apríli 2020 z pravdepodobného príjmu 1000 eur priznali 750 eur matersku. Čiže ste sa obrali sama o
slušnú sumu na materskej. Takto sa to skratka nesmie robiť. Akože zákon alebo sociálna poisťovňa vás na to neupozorní, hej, na toto strašný pozor. Takže ako sa to má robiť správne? Tak ako sa pýtate vlastne. Čiže tú svoju originálnu pracovnú zmluvu, podľa ktorej ste na rodičovskej dovolenke, tu necháte tak, ako je. Čiže ste stále v statuse rodičovská dovolenka. Tú zmluvu máte bez zmeny, tak ako máte, 1000-eurový plat a podobne. Ale do tej práce sa vrátite tou podobou, že uzatvoríte niečo nové. Čiže či to bude druhá zmluva na polovičný úväzok alebo dohoda o pracovnej činnosti, skratka bude to nový pracovný vzťah, na ktorý budete zarábať tých 500 eur. A to sa stalo v lete. Čiže takto, keď sa to stalo. A potom v apríli pôjdete na druhú matersku. Tak čo sa vlastne bude riešiť? Tak sociálna poisťovňa bude vás posudzovať takto. Vy máte vlastne dve nemocenské poistenia. Na tú pôvodnú zmluvu plus máte ešte tú novú zmluvu na polovičný úväzok, druhú. Aha, dobre. Tak poďme, zoberieme tú prvú zmluvu, tú pôvodnú, tú originálnu, nezmenenú. Máte tam 270 dní poistenia? Máte, lebo tú zmluvu máte už 3-4 roky. Dobre. Výška materskej na prvú zmluvu. Mali ste v roku 2019 na tú zmluvu nejaký príjem? Nemali, lebo na tú zmluvu ste fakt nepracovali. Celý rok ste boli na rodičovskej dovolenke. Tak sa použije pravdepodobný príjem, koľko to je? 1000 eur. Dobre, materská z tohto bude 750. A teraz, aha, je tam tá druhá zmluva na polovičný úväzok. Máte tam 270 dní poistenia? A povedzme, že to bude tak, že vy ste tú zmluvu mali ešte pred otehotnením, čiže vyjde tam tých 270 dní. To znamená, že výborne, aj na druhú zmluvu sa priznáva materská. Koľko ste zarábali? 500 eur. Tak tých nejakých 350, alebo koľko to vyjde, vyjde ešte materská z tej druhej zmluvy. Čiže vaša materská bude 750 a 350 je 1100. Čiže materskú si takto vylepšíte, nie že pokazíte, vylepšíte. Keby to bolo tak, že tá druhá zmluva bude uzatvorená až po otehotnení a nezískate tam tých 270 dní poistenia, už tak smola, z tej druhej zmluvy materskú nedostanete, budete tu mať len z tej pôvodnej, ale tak materskú si nevylepšíte, ale tak aspoň nepokazíte. Čiže skrátka, pokiaľ uvažujete trošku strategicky a vopred, naozaj ešte pred tým ďalším otehotnením a uvažujete, ako to urobiť, tak jednoducho žiadny návrat do zamestnania. Pekne celé 3 roky na rodičovskej dovolenke a uzatvoriť druhú zmluvu s tým zamestnávateľom, hej, na nejaký primeraný pracovný čas, mzdu ako dohodnete a ísť takto. Čiže máte zmluvy dve, jedna rodičovská dovolenka, druhá pracujete, máte nejaký príjem a potom sa vám vlastne materská navýši a nie že pokazí. Dobre? Takto to treba robiť. Nech sa páči. No tak riešením je dobrovoľné nemocenské poistenie. Čiže pracujete na živnosť pre nejakú firmu, viete sa tam zamestnať, tak áno, výhodnejšie z hľadiska výšky odvodov môže byť napríklad nejaká dohoda o pracovnej činnosti s nejakým relatívne nízkym príjmom, čiže aj nízkymi odvodmi. Dobre to bude na to, aby ste mali ten nejaký základný počet dní poistenia, ktorých potrebujete 270 celkovo. A keď zistíte, že ste tehotná, tak tú dohodu, ktorá bola dobrá na zbieranie dní, ukončíte a povedzme ten 6. týždeň tehotenstva dobrovoľné poistenie. Tak, ako som to tu vysvetľoval. No, živnosť, keď tam nemáte povinné poistenie, môže bežať. Problém so živnosťou je vtedy, keď ste z tej živnosti poistená, ale to hovoríte, že vy nie ste. Keby ste boli, tak to by bolo v inej situácii. No, nech sa páči, vy ste, neviem, či mali slovo. Asi som pýtala, či sa pani pýtala na tie pracovné zmluvy, že jedna zmluva bola na polovičný pracovný záväzok, tak ako ja viem, že tam máte druhá materská, aby sme vyriadovali len z toho polovičného záväzku? No, lebo máte dve zmluvy a materská sa vyráta aj z jedného, aj z druhého, keď v jednom, aj v druhom máte 270 dní, v každom osobitne. Čiže aj v tej druhej by som musela na 200... Áno, áno. Čiže tá druhá musí začať ešte pred otehotnením. V zásade. Aj aby to vyšlo.
Tá sme riešili skôr to, aby tú prvú neodignorovali a že by zobrali do úvahy iba tú dohodovú. Tú prvú neodignorujú, pretože tu máte 3-4 roky, tam tých 270 dní bez problémov máte, lebo tu máte hrozne dlho, niekoľko rokov. A tá doba rodičovskej dovolenky sa ráta na získanie tých 270 dní. Ona by bežala, ale súčasne by bežala. Áno, tú snahu niečo zarobiť a pracovať počas vlastne výchovy toho prvého dieťaťa, ktoré ešte nemá 3 roky, ja odporúčam riešiť u toho istého zamestnávateľa tou druhou zmluvou na polovičný úväzok. Čiže takto si jednak určite si nepokazíte tú materskú, na ktorú plánujete. A naopak, pokiaľ tá druhá zmluva bude uzatvorená ešte pred otehotnením, tak by ste vlastne si mali materskú navýšiť o tú sumu, ktorú zarobíte na tú druhú zmluvu. Len opakujem, je to u toho istého zamestnávateľa, čiže tá druhá zmluva musí byť na iný druh práce. Ale stále tam ten maximálny strop, čo sme... Isté, tá maximálna výška v prípade, že má niekto dve zmluvy, dve poistenia a vlastne tá materská sa spočítava z dvoch častí, tá celková suma materskej nemôže byť viac ako tých zhruba 1500 eur mesačne po novom. Aj keby ste mali 4 zmluvy po 2000 eur, tak nebudete mať 6000 eur materskú, skratka tých 1500 eur je stroba hotovo. Dobre, páči sa? Takže keď chce človek mať, dáme tomu, viacej deti, tak sa mu potom viacej oplatí sa zamestnať na tie 3 mesiace na trvalý pracovný, ako si nemocensky platiť, nie? Dobrovoľné. To je veľmi relatívne. Napríklad pre muža, ktorý tie deti už má, a vie, že môže ísť, povedzme, mať dvojročné dieťa, poloročné dieťa, môže ísť na dve materské po sebe. On si raz zaplatí tie 4 tisícky na dobrovoľnom poistení, ide z toho dobrovoľného na materskú so starším dieťaťom, tam mu skončí, deň bude bez materskej a potom vyštartuje na druhú materskú s tým mladším dieťaťom z toho istého dobrovoľného poistenia. On si ho vlastne zaplatí raz a dostane dve maximálne materské. Nič lepšie neexistuje. No žena nie, pretože žena nemá dve deti takto tesne po sebe. Ale by jej potom trvala materská z toho prvého... Žena, pozrite sa, žena. Žena, keby išla na matersku z dobrovoľného poistenia, ktoré si nechá bežať, tak je na materskej, už dostáva matersku, dobrovoľné poistenie jej beží, ona ho platiť nemusí, lebo čerpa matersku. To je ako ten princíp, že keď dostáva pri dobrovoľnom poistení nemocensku, nemusí ho platiť. Áno, áno. Toto by všetko fungovalo. Čiže prvé dieťa z dobrovoľného poistenia, 8 mesiacov je na materskej pri prvom dieťati. Dobrovoľné poistenie jej beží, ona si ho nemusí platiť, lebo dostáva matersku. Ale tá materská jej skončí. Dieťa bude mať, prvé dieťa bude mať nejakých 6 mesiacov veku. Ona je stále dobrovoľne poistená, materská jej skončila. To znamená, od ďalšieho dňa si musí to dobrovoľné znova platiť. No a teraz si zoberte technicky, keď máte 6-mesačné dieťa, no kedy tak asi znovu otehotniete? No dajme tomu hneď ten deň, znovu otehotniete, to si viem predstaviť. Však niečo podobné som ja zažil pri prvých dvoch mojich synoch. A po 9 mesiacoch dôjde k druhému pôrodu. Čiže po 7 mesiacoch po otehotnení nastupuje na druhú matersku. Ale tých 7 mesiacov, pokým na tej materskej nebude, na tej druhej, si musí to dobrovoľne platiť. Hej. Čiže nech uvažujem, ako uvažujem, tak je tam povedzme 7-mesačná doba, možno 5, možno 6, niekde tam je to minimum medzi dvoma materskými ženy, keď úplne tesne po sebe má dve deti, ktoré si zase musí platiť, tomu sa na nevyhne. Muž tento takto nemá, pretože muž tie deti už má na svete, hej, predstavte si dvojročné dieťa, poloročné dieťa. Idem s jedným, poloroka som, o pol roka sa posunieme, staršie má 2,5 roka, keď pri ňom končím, mladšie má v tom čase rok, tak hneď z jednej materskej naskočím na druhú. Čiže ten muž medzi tými dvoma materskými bude platiť dobrovoľné poistenie úplne minimálny čas. Ale žena si to musí platiť ako keby dvakrát, áno. Áno. Tomto to má žena horšie. Keby to bolo, že zamestnanie 90-dňové, tak zase, no. Ale tam pri tých zamestnaniach to tak nie je, pretože pri zamestnaní sa rešpektuje inštitút rodičovskej dovolenky. Čiže narodí sa prvé dieťa, ona je na materskej, potom z materskej prechádza na rodičovskú dovolenku. To zamestnanie v pozadí stále má, ale má rodičovskú dovolenku, čiže nepracuje.
Je teda na rodičovskej dovolenke, prvé dieťa má rok, ona vtedy otehotnie a keď má prvé dieťa rok a pol, nastupuje na druhú matersku. Stále má ten pracovný pomer, kde si zaplatila za 90 dní niekedy pred dvoma rokmi, čo bolo treba. Má tam rodičovskú dovolenku, z ktorej rovno naskočí na druhú matersku a nepotrebuje platiť ani euro. V takomto prípade to ide, áno. Cez zamestnanie to ide. Hej? Čiže to dobre platené 90-dňové zamestnanie pri takomto nejakom scenári stačí si zaplatiť raz pri prvom dieťati a potom sa to už bude vliecť systémom reťazových porodov do aleluja. Koľko tých detí bude mať toľko? Prísne? Je, kontrolujú aj ženy menej, ale ak to kričí nejako veľmi, tak kontrolujú. Ale to napríklad to závisí aj od regiónu. Hej? Ako sú strašne komické situácie. No tu v Bratislave 2000-ový plat nie je nič zvláštne. Keď máte trošku vzdelanie a tak, nejakú pracovnú pozíciu. No ale bavte sa o tých veciach v snine. Hej? V snine, keď sa bavíte, že 2000-ový plat, tak to všetci zalamujú rukami, že to tam nezarába ani riaditeľ sociálnej poisťovne. Hej? Nie, že ešte nejaká pani, ktorá niekde robí sekretárku v nejakej firme. No, tuto to je normálne. Hej? Jednoducho máme obrovské regionálne rozdiely. Čiže aj to nastavenie, že ako si to viem zorganizovať, je úplne iné tu a úplne iné niekde na východe, bohužiaľ. Nech sa páči. Dobre. Dobre, nový a potom pôjdete vy. Tak. Môžem sa spýtať, že ja mám teda dohodu, ktorá teda od 1. septembra, mala by som to teda 1.12., čo mám nástup na materskej to polovici decembra, čo teda 90 dní spolňam. Áno. Takže v tej dohode napísané, že sa to vypláca podľa odpracovaných hodín mesiaci. No, poriadku, prečo nie? No, že podľa čoho teda, lebo ste hovorili, že sa to bude do toho konca, máme teda do toho 3. Vy ste od 1. septembra na tú dohodu zamestnaná, na matersku nastupujete 15. decembra, čiže 13. pardon, takže prvá otázka je tam, bude tam 90 zaplatených dní. To neposudzujte podľa toho, že ako ste máte dohodnutú ako máte dohodnuté odmeňovanie. Čiže vy dostanete nejakú odmenu podľa vašich dohodnutých pravidiel za september, to je 30 dní, berieme kalendárne dní, čiže neberieme, že koľko ste dní odpracovali v tej firme a koľko vám to urobilo na nejakom pracovnom čase a podobne, lebo vy si myslíte, že to, čo ste si dohodli v tej dohode, že to je nejako určujúce, nie. Jednoducho, september má raz 30 kalendárnych dní, tak to je 30 dní, dostanete, ďalej pracujete ďalej v októbri, to máme 31 dní, to je 61, potom november 30 a to už je 91 a potom ešte 12 dní v decembri, tak to je 103 a na 104. deň idete na matersku. Čiže to je 103 dní, za ktoré budete mať zaplatené poistné. Tam nie je dôležité, že koľko dní podľa nejakej dochádzky a podobne odpracujete. Problém by bol vtedy, keby ste šli na PN-ku. To by bol problém. A ten vymeriavací základ, dobre, ten výpočet bude z vymeriavacieho základu za mesiace september, október, november. Čiže nech už sa tomu vymeriavacieho základu podľa vašej dohody dopracujete ako chcete. Skrátka, to, čo vám hrubom vyjde za september, október, november, sa zráta a vydelí 91 dňami. No dobre, dobre, tak sa dohodnite tak, že to, čo by ste možno dostali 13. decembra, idete na matersku. To, čo by ste dostali za tých 12 decembrových dní, nech vám vyplatí ešte za mesiac november, do mesiaca november. Hej. Za mesiac december nech vám vyplatí niečo symbolické, čo nejaké minimum, ale dohodnite sa, že nech vám to nahodí ešte do výplaty za november, to, čo sa dá. A ešte má zmysel si povedzme trvalú prácu, povedzme od 1. decembra, od toho istého nájsť nájsť, aby som zase do budúcna povedal reťazovanú nejakému. No áno, to by malo zmysel, čiže o matersku by ste žiadali z tej dohody, ale vy si popri tom uzatvoríte od 1. decembra pracovný pomer.
za nejakých mzdových podmienok a tak ďalej. Lenže takto, keď vy potom povedzme o 3 roky pôjdete na ďalšiu matersku a budete si uplatňovať ako z tohto nového pracovného pomeru, tak pozor, tam sa, no 270 dní tam bude, pretože vám sa bude do doby poistenia rátať od 1. decembra 2019 všetko, aj to, čo teda budete vlastne na materských rodičovských dovolenkách, lebo sa staráte o prvé dieťa, že 270 dní tam mať budete. Ale bude ten problém s 90 dňami, pretože aj v roku 2022 sa bude, ak sa zákon nejako nezmení, budeme podľa zákona pýtať, že v tom novom pracovnom pomere máte, čo ste tam zaplatené poistné za 90 dní. A odpoveď bude, no ako pozeráme, tak to poistné ste platili len v tom čase od 1. decembra do 12. decembra, hej, a to je 12 dní. Že toto nie je dobrý nápad. Na tej dohode, že ja odchádzam z dohody na matersku, tak to sa potom čase vlastne zazdá. No pri dohodách nie je rodičovská dovolenka, to znamená, že zase dohoda nie je práve ten dobrý pracovnoprávny vzťah, z ktorého by ste mali ísť na matersku, pretože to jednorazovo pre tú jednu matersku poslúži. Ale pri plánovaní reťazových porodov to už nebude fungovať jednoducho. To nebude fungovať. Čiže vy ste si mali od 1. septembra spraviť pracovnú zmluvu. Hej? Keby sme sa vedeli vrátiť v čase späť, tak ste to mali urobiť vo forme pracovnej zmluvy. Dobre. No ak je to dohoda, tak skrátka berte to tak, že bohužiaľ, toto vám poslúži len na túto matersku, na ktorú nastupujete v decembri, ale úvahy o reťazových porodoch tam nebudú fungovať. Bohužiaľ. A ešte zmysel napríklad mať inú dohodu pri tejto 90-dňovej dohode, ktorá bude kratšia, dráta sa potom? Nebude to mať žiadny význam, načo? Nie, musí to mať 90 dní. Áno. To už 90 dní do toho 13. decembra už nestíhate. Nie. To je zbytočné, pretože poprvé, vy tam vlastne nebudete mať tých 270 dní na vôbec priznanie materskej. Ja predpokladám, že toto celé rozprávate s tým, že pred tou dohodou od 1. septembra ste boli poistená v zahraničí. Tak tá doba sa vám zohľadní pre túto dohodu. Ale keby ste si urobili ešte druhú, tak tam nezískavate tých 270 dní. Kde ich chcete mať? Hej? Lebo tá doba práce v zahraničí sa vám zarátava len raz v tej prvej dohode. Hej? Takže to nedáva žiadny zmysel potom. Dobre. Takto ako ste s tým, že pri druhej materskej budete musieť niečo vymyslieť. Nech sa páči. No, je to ten problém, že v januárnom termín a v polovici decembra mám nastúpiť na matersku. Lenže ten priemer, ktorý bude počítať za 2018. Lenže potrebujem, aby som to počítal za 2019, lebo... No to by ste museli oficiálne nastúpiť na matersku až 1. januára. Čiže to by šlo jedine tak, že sa s lekárom dohodnete, že nech vyhodnotí poriadne, a nie tak šlendriansky, ako to doteraz robil, kedy sa vám má narodiť dieťa a keď zistí po podrobnom preskúmaní lekár, že dieťa sa vám má narodiť, čo ja viem, 20. februára a teda 6 týždňov predtým vychádza na nejaký začiatok januára, tak tedy to bude košer. A je to všetko výkon doktora? Závisí to od ošetrujúceho lekára, áno. Ako on určí deň pôrodu. Viete, to je odhad. Keď nastane skôr, tak tam sa to už neberie? Nie. Keď sa to bude posudzovať, ten nástup na matersku, sociálna poisťovňa posudzuje podľa toho, že čo je v tehotenskej knižke vyznačené ako očakávaný deň pôrodu, a teda o 6 týždňov skôr. Hej, takto. Čiže keď on to preznačí a posunie to, dobre, ako sa potom dieťa naozaj narodí? On povie, že 20. februára. Čiže nastupujete na matersku až, čo ja viem, 5. januára, dajme tomu. Ale dieťa sa narodí 14. januára. Nevadí, no tak sa dieťa narodilo skôr, no tak čo? Ale keby sa dieťa narodilo 29. decembra, tak sa tým pádom materská ráta od 29. decembra. Čiže prúser nastane vtedy pre vás, keď sa dieťa narodí tak predčasne, že sa narodí ešte v tomto roku. Keď sa narodí až v januári, tak to prúser nebude z tohto pohľadu. Čiže to iba na doktorov? To, že sa to dieťa ako narodí predčasne, lebo lekár určil dátum nástupu, ja neviem, na marec, keď preženiem, hej,
To už nikto riešiť nebude. Čiže na sociálku potom dávame aj... Na sociálku dávate, to je na zodpovednosti lekára. On vám dáva, vlastne ten papier s tým, že nástup je 6 týždňov pred. Hej, to je na jeho zodpovednosti. Čiže on to určuje, ten dátum nástupu, on potvrdzuje podľa toho, ako určil. Čiže on prvé určí deň pôrodu a potom sa ide, 6 týždňov vopred, alebo keď sa s ním dohodnete 8 týždňov vopred, a to vám zapíše ako odkaz pre sociálnu poisťovňu. Takto vám potvrdí dátum nástupu. Dobre, takže dámy sú všetky vybavené, tak idú páni odzadu teraz pre zmenu. No, poď, nech sa páči. Dvojročného. Chcem ísť na jeho v marci, aby som to vyčíval do 3 rokov. Áno. Žena už je tehotná. Aha, či čakáte ďalšie? Maj. Áno. A teraz moja materská prevencia, ktorú štát je v pohode. Ja pôjdem v marci, skončím mi tým pánom niekedy v oktobri. Plus 6, 3 plus 6 je 9, no tak. Dobre. Koncom septembra v oktobri. Žena má mají termín, takže pôjde... Ona pôjde v apríli, alebo v koncom marca, 8 mesiacov. Čiže si ona aj mnoho skôr do rizikového, teoreticky? Á, to bude mať nemocenskú, to nebude mať matersku, keď tak. Čiže ona nastupuje na matersku jednoducho, povedzme, v marci, hej? No, nejak tak. V apríli. Tak 4 plus 8 je 12, čiže ona skončí niekedy v decembri. Dobre, ja končím v septembri. Čiže tam vznikne niekoľko mesiacov pre vás prestávka. Čiže jedna vám skončí a potom až v decembri po nej nastúpite na druhú matersku s mladším dieťaťom, hej? No, teda takto. No, neviem, ako... Povedali ste mi, že ako máte deti. Ale nepovedali ste mi, že ako ste poistení a tieto veci, takže ja neviem. Aha, no tak jednoducho nastupujete, ako to je, vy nastupujete v marci z pracovného pomeru, budete do toho septembra na tej materskej, potom sa vrátite do zamestnania, budete nejaké 3 mesiace ďalej pracovať a potom pôjdete v decembri znova. Ja som zaujímavé, že ženy majú viac do 2 mesiace ako my. Áno, áno. No tak to potom urobte tak, tak si to inak nastavte. Ona si to neprestaví, hej, ona nezmení tieto veci, ale vy áno. Čiže vy choďte na matersku vašu neskôr. Ale ja už neskôr nemôžem mať syna. Ja aj dieťa starší bude mať 3 roky. No tak potom vám to bohužiaľ nevychádza, no, tak ideálne. Áno, ja ešte 3 mesiace sa mám zamestnať. No tak potom, ja som vám nerozumel, vy ste teraz zamestnaní? Ja som zamestnaný, samozrejme. No tak vy teraz zo zamestnania v marci nastúpite na prvú matersku. Áno. A to zamestnanie čo? Bude bežať? Budete na rodičovskej dovolenke? No to sa pýtam, čo? No čiže vám to zamestnanie bude bežať, budete tam mať rodičovskú dovolenku, čiže nebudete tam pracovať, ale ten pracovný pomer vám beží na pozadí, hej? Vy sa v septembri vrátite do toho zamestnania a budete až do... No bohužiaľ, no tak... Keď to, dobre, jasné, vás vyhodia, dobre. Keď vás vyhodia, tak tým pádom nebudete mať ďalej nemocenské poistenie a v decembri nemáte ako nastúpiť na ďalšiu matersku, keď nebudete mať poistenie. Čiže ak je problém ten, že vlastne vás vyhodia po... Ešte takto, vás nemôžu zase vyhodiť takže zo dňa na deň. Pozor, vás vyhodia s dvojmesačnou výpovednou lehotou. Vy sa v polke septembra vrátite, teda takto. Vy si nastavte ten nástup na vašu matersku tak, aby ste to vyšpičkovali do tých 3 rokov veku dieťaťa prvého, hej? Čiže tak si to vyrátajte ako keby odzadu, že tuto má dieťa 3 roky, tak tých 26, 28 týždňov poďme dozadu a to je ten nejaký stred marca, alebo ako vám to vychádza, hej? Dobre, takže vy od toho stredu marca nastúpite na tú rodičovskú dovolenku a začnete čerpať matersku. Toto vám skončí... 3 plus 6 je 9, toto vám skončí koncom septembra. 30. septembra, to je super, lebo vy sa 1. októbra vrátite do zamestnania a až 1. októbra vám môžu dať výpoveď. Až 1. októbra, a je dvojmesačná lehota, ktorá začne bežať od 1. dňa nasledujúceho mesiaca. Čiže vy október ešte len čakáte, kedy začne tá výpovedná lehota, a tá začne plínuť november, december. Však to je super. To znamená, že vy končíte až 31. decembra pri takomto vývoji.
vykončíte až okay, ale vykončíte, a to by sa celé dalo ešte celé inak urobiť, ale nebudem to vám to teraz, nebudem to teraz kaziť. Takže vy sa v polke decembra alebo tak nejako viete ako poistení, budete mať to zamestnanie, kľudne vybrať na tú druhú matersku. Dobre, problém je v tom, že ja som mal najsilnejší rok, teda tento rok. Nechcem, aby sa to rátalo 2020. Hej. No tak však, ale veď keď pôjdete v marci, tak sa vám bude vrátať materská z tohto roka, z 2019. Pri druhom takisto. Pretože na prvú matersku pôjdete v marci 2020, čo je predchádzajúci rok, no rok 2019. Takto to chcete, výborne. A na druhú pôjdete niekedy koncom decembra, čo je starý rok, čo je z hľadiska decembra 2020 starý rok, no zase rok 2019. Ja nevadí tým po mesiac, že na ne môžu ísť o mesiac, že tu môžu mať 7 mesiacov. Teoreticky jej môže skončiť materská skôr, keby si ju nechcela vyčerpať. Ako prestane sa starať o dieťa jednoducho, hej, to sa dá. Je to síce také trošku zvláštne riešenie, dá sa to. Ale prečo by ste to robili, však ona začne... Ona skončí v polke decembra, ak som tomu rozumel. Ja neviem, ja presne tie dátumy nemám v oku, ale pokiaľ ona skončí tak, že vy ešte viete na konci decembra nastúpiť na matersku, tak to máte zachránené. Máte to presne, ako ste potrebovali. Dobre, a rodičia k tým pánom? Dojdite ešte, premyslite si to doma a dojdite na túto moju akciu niekedy na budúce, aspoň na chvíľku takto o 9. večer, aby sme si to ešte prešli prípadne dobre, ale mne to vychádza tak, z tohto, čo ste povedali, že vám to krásne sadne. Rodičak teraz neriešme, ako nemôžeme riešiť všetko, ale rodičak si už domyslíte sám potom. Dobre. To nie je dôležité. Dôležité je, aby vám sadli tie dátumy nástupy na matersko. Dobre, tak ešte kto sa chce spýtať, nech sa páči. A ešte posledná vec. A žena, keď nemala, teraz zvyšovali, ja neviem, za tie 3 roky v matersku, a keď mala nárok už pred 3 roky, ale nebola taká vysoká, ako je teraz, tak je... Ona bude mať ten vysoký rodičák, áno, ten vyšší. Lebo je jedno, ako výšku. Aha, moment. Čiže počkajte, teraz sa bavíme o vašej žene, ktorá ide na jar, či ako to bolo, v marci, nejako, či v apríli sme si povedali, ide na matersku, to je jej druhá materská. Je stále zamestnaná v tej istej firme, kde bola pri prvej, ale nepracovala tento rok. Čiže tá jej druhá materská, na ktorú pôjde na jar, by mala kopírovať tú prvú matersku. Dobre, takže, áno, ale keď tá prvá materská bola limitovaná, čím? Tým strapom? No, tak... Toto bohužiaľ nefunguje tak, že by sa teraz zvýšila, lebo je vyšší strop, bude dostávať presne to, čo mala predtým. Ale pozor, keď zamestnávateľ nahlási pravdepodobný príjem v štýle, že 3000 eur mesačne, tak bude mať tú vyššiu matersku. Rozumiete? Zamestnávateľ, keď nahlási, ja neviem, vymyslí si 2100 eur, tak bude mať vlastne vyššiu matersku ako pri prvom dieťati. Hej? Čiže záleží od toho, že ako vlastne reálne zarába. No to už na to je neskoro. Dobre, nech sa páči. Moja manželka by ma teraz pôjde na matersku začiatkom januára, to je v podstate bezpredmetné. Moja otázka, nie, či som to správne pochopil. Pracovnú zmluvu má do 31.12.2020. Ak by sme chceli v úvodzovkách mať druhé dieťa, sú teda možnosti, že buď sa pošťastí a... Na prvú matersku, toto je prvá materská, na ktorú pôjde v tom januári. Čiže vy už vlastne rozmýšľate dopredu. No, budem rozmýšľať za vás, dobre, a vy ma korigujte. Takže keď by na druhú matersku šla niekedy počas roka 2021, to už bude mať to zamestnanie preč, lebo to končí koncom 20. Čiže bude vlastne nezamestnaná a mala by ísť na matersku niekedy v lete na jeseň 2021. Tak ona si vlastne musí riešiť nejaké nové poistenie. Čiže pokiaľ to druhé dieťa príde v krátkom slede, tak vlastne to, že za 2 roky dozadu treba mať 270 poistenia, čiže to, čo má v tom zamestnaní do 31.12.2020, sa jej zaráta. To je, čiže nejaký základný počet dní máte. A pre tú druhú matersku si treba napríklad nájsť to nejaké nové 90-dňové zamestnanie. To bude zrejme stačiť. Alebo dobrovoľné poistenie. Alebo urobiť to dobrovoľné poistenie potom.
ale to je ešte ďaleko, to je potenciálny rok 21, dovtedy ešte sa môže všeličo zmeniť. Áno, áno, tie dni až do 31.12.2020 sa všetky budú rátať pri druhej materskej do tej požiadavky 270 dní. Páči sa. Tá materská mala byť hoci ako, ale pri tom danom dieťati. A neovplyvní to, keď sa niektorá predchádzajúceho roku zamestnala na druhú smlouvu? Nie. To je úplne jedno, čo bolo z hľadiska zamestnania sa. Otázka stojí len tak, či pri tom dieťati ste boli na materskej. Áno. Nezáleží na výške materskej, nezáleží, že ako bolo zamestnanie predtým, potom. Len, či ste boli na materskej. Dobre? Dobre, nech sa páči. Dovidenia. Kto si ešte prosí nejakú otázku? No tak nech sa páči. Ja mám termín v marci. Áno. Áno. Ako ste na tom s poistením? Ste zamestnaná? Ako dlho? Výborne, jasné. Takže pozrite sa. Ste 3 roky zamestnaná, na matersku idete v januári 2020, čiže výška materskej sa vyráta z vášho príjmu v roku 2019. Logická otázka. Čo keď v decembri už nebudete chodiť do práce a budete PN? Samozrejme, uvažujete dobre v tom, že keby ste celý rok chodili do práce a nemali zdravotné problémy, tak váš príjem za 12 mesiacov je samozrejme nejaký, ale keď sa stane, že v decembri budete musieť zostať zo zdravotných dôvodov doma a príjem za december vám vypadne, tak bude skrátka ten ročný príjem nižší. To je logické. Ale ono to funguje dobre, lebo keď sa stane, že vy budete PN, a teda sa vám zníži celkový ročný príjem, tak zároveň pri tom výpočte toho denného vymeriavacieho základu sa ten ročný príjem bude deliť nie 365 dňami, ale od tých dní sa odrátajú dni nemocenskej, kalendárne dni. Čiže keby ste boli povedzme celý december 31 dní na PN-ke, tak bude deleno 334. Hej? Čiže tak, ako sa vám vlastne zníži logický príjem, lebo ste PN, tak sa vám zníži aj to delenie tým počtom dní. Čiže spravodlivo vám vyjde v podstate to isté, ako keby ste boli celý rok práceschopná. Dobre? Nič rôzneho sa nestane. Dojde nejakému rozdielu o euro 2, lebo tie príjmy nie sú každý mesiac rovnaké, samozrejme, ale nebudete tým poškodená, to je dôležité. A teda to, aby vyšla tá materská najvyššia, tak za rok 2019 musí mať ten denný vymeriavací základ 62 eur. Najvyššia, keďže vy idete v roku 2020, nie je dôležitý pôrod, dôležitý nástup na matersku. Idete v roku 2020, čiže maximálny denný vymerajúci základ je 66,60 €. Dobre? To sa medziročne zvyšuje podľa toho, ako sa medziročne zvyšuje priemerná mzda. Keby ste šli v decembri, tak ten strop by bol tým obyčajným písmom 62,72 €. Ale vidíte až v januári. A teda jednoznačne medzi prvým a druhým dieťaťom nesahať radšej do tej pracovnej zmluvy, ktorá bola, a riešiť to nejakým radšej novou zmluvou? Určite. Pri záujme vrátiť sa do zamestnania, ale vrátiť sa tak, že budete mať nižší príjem, alebo nižší úväzok. Určite nie, že tá zmluva dodatkom skrátite pracovnú dobu, skrátite mzdu, ale nechať to tak, byť na rodičovskej dovolenke, nechytať sa toho a uzatvoriť druhú pracovnú zmluvu na ten kratší pracovný čas. A to hlavne práta sa vždy ten príjem, ktorý uvidíme v pracovnej zmluve, nie z výplatnej pásky, ktorú vám zdá, keď je o... Pri skutočnom príjme, to znamená to, čo sa bavíme teraz, že ako vám to vyrátajú v tom januári 2020, sa vychádza zo skutočne vyplatenej hrubej mzdy. Keď sa budeme baviť o tom reťazovom pôrode, ten pravdepodobný príjem, tak sa vlastne tá mzdová účtovníčka nahlasuje to, čo by ste pravdepodobne zarobili v mesiaci, v ktorom na tú druhú matersku nastupujete. Čiže vychádza sa vlastne z dohodnutej
mzdy v pracovnej zmluve, ale k tomu by sa mali napočítať fiktívne odmeny, príplatky a podobne. No nemôže ísť pod to. A nemôže to byť to, čo to nemôže to byť menej ako to, čo bolo predtým. No, lebo keď má niekto fix nejaký a pustu. Rozumiete, máte dohodnutých 1500 eur mesačne základnú mzdu a máte nejaké odmeny na základe nejakých výsledkov. Plus, podľa zákonníka práce sú rôzne príplatky. Nadčasy, soboty, nedele, sviatky, všeličo. Hej, čiže tá vaša výsledná hrubá mzda je povedzme 2000 eur, lebo 1500 je základná, 300 sú odmeny, 100 sú nejaké také príplatky a ďalších 100 sú onaké príplatky. A celkovo je to 2000. Hej. A tam zdárka by mala vlastne nahlasovať ten pravdepodobný príjem spôsobom. No tak 1500 máte dohodnutých v zmluve, to určite dostanete, keby ste pracovali. A asi by ste mali aj nejaké odmeny. To už je taká ťažká debata. Mali by ste tie odmeny? Tam zdárka by mala posudzovať tak, že vy máte porovnateľnú kolegyňu, ktorá robí porovnateľne to, čo robíte vy, a ona naozaj pracuje. Čiže mala by vychádzať z toho, čo ona naozaj má. Hej? Ona má tiež 1500 základnú mzdu a má odmeny. No má, takto by to mala robiť. Ale zdárky sa toho boja, pretože majú obavu, že by im sociálna poisťovňa prišla na kontrolu, keď to prestrelia pri nahlasovaní toho pravdepodobného príjmu. A tam je podľa mňa dôležité to, že by nemala klesnúť. Podľa zákona, áno. Čiže keď vám pri prvej materskej vyšlo, že 2000 eur hrubého v priemere, a pri tej druhej materskej by mzdárka nahlasovala pravdepodobný príjem tak, že 1500 eur, lebo to máte základný plat dohodnutý v zmluve, tie odmeny sú otázne, tak radšej nahlasí len 1500. Sociálna poisťovňa použije výpočet materskej z tých 2000, ktoré ste mali pri prvej materskej ako skutočne dosiahnutý príjem. Áno, lebo zákon toto hovorí. Nemôže sa pri výpočte reťazovej druhej materskej, nahlasovanej spôsobom pravdepodobného príjmu, vypočítať materská nižšia, ako bola predtým vypočítaná za skutočného príjmu. Páči sa. No, buď mať ešte nejakú ďalšiu dohodu, alebo niečo popri, mať dve a potom matersku vyskladať vlastne z dvoch poistení, ale to by obidve museli trvať tých 270 dní. To nestačí, že si 3 mesiace. Nestačí, lebo ak posudzujeme nejaké poistenie, tak musíme mať tých 270 dní. A keď v tom samotnom poistení máme povedzme len tých 90 cieľom získať vyššiu sumu, tak ja ešte niekde potrebujem ukázať tých ďalších 180 z nejakého ďalšieho vzťahu, ktoré som mal tých 2 rokov dozadu. Čiže pri takomto niečom, že s tým neviete pohnúť, a to takto musí byť, a z toho by ste šli na matersku, tak ak chcete mať matersku lepšiu, a toto musí byť, dobrovoľne si platiť neviete, lebo toto musí byť, a to vám zavezuje ruky, nemôžete sa prihlásiť na dobrovoľné poistenie, lebo máte toto. Čiže jednoducho jedine tak, že vy si kdesi čosi nájdete nejakú smiešnú dohodu na nejaký smiešný príjem preto, aby vám v druhej línii paralelne bežalo nejaké druhé poistenie, bežali dni, len aby bežali nejaké ďalšie dni súčasne. A keď zistíte, že ste tehotná a že teda áno, je to tu a treba to teraz doladiť, tak to doladíte tak, to, čo máte tú dohodu na tých 10 mesiacov, z tohoto materskou dostanete, to je jasné, tak ako dostanete, ale vy budete mať ešte niečo ďalšie lacné, čo vám vytvorí nejaký základ počtu dní paralelne. A k tomu toto potom zrušíte a tam si potom nájdete ešte nejaké 1000-eurové zamestnanie, to bude vlastne poradí tretie, kde teda stačí zaplatiť tých 90 dní, to bude až v tom finále tehotenstva. A na matersku budete teda nastupovať tak, že teda máte tú dohodu za tých 700 eur a z tých 700 eur matersku,
plus máte to tretie zamestnanie, kde sa zaplatilo poistné za 90 dní z 1000-eurového príjmu, napríklad hovorím, že to bude ďalšia zložka, ale aby sa tá materská uznala, tak toto musí vlastne vytvoriť svojich 270 dní. Tam bude 90. Lenže tu práve si uvedomíme, že ale my sme tam mali ešte tú dohodu číslo 2 so slabým príjmom, ale to je jedno, lebo dôležité je, že tá dohoda číslo 2 mi dodala ďalších 180 dní. Vy máte tuto od januára tú dohodu. Je tu pôjdete na matersku. Toto je aj, malým to asi píše, vidíte na to? Toto je tá dohoda, o ktorej hovoríte, že ju máte tak, ako máte. To je tá materská zo 700 eur. Hej. Ktorá začne 1.1. Tu niekde pôjdete na matersku, hej. No a vy budete mať okrem toho, zelená napríklad skúsme, od 1.1. ešte ďalšiu dohodu, ktorú si vymyslíte, kde budete mať 180 dní. Čiže tuto niekde 36. približne skončí, budete ju mať na pol roka, aby ste mali 180 dní poistenia a tu budete zarábať, že 1 euro. Tuto zarábate 700 euro. Píšem to, jak Tilino. Hej. Čiže tu zarábate 700 euro a tu zarábate 1 euro. 36. toto skončí. Tu, kde si ste otehotneli, tu nastupujete na matersku a vy tuto ešte od 1.7. A toto bude povedzme 1000 eur. Tak, čiže tuto je nástup na matersku. 1.7., 8, 9. Čo ja viem, vymyslím si, že nástup na matersku je, čo ja viem, 5.10. Dobre? 5.10. je nástup na matersku. Takže 5.10. nastupujete na matersku tak, že máte dve nemocenské poistenia. Dohoda, ktorá začala 1.1., na ktorú zarábate 700 eur mesačne. Zároveň máte tu aj zamestnanie, ktoré označujem ako zamestnanie číslo 3, ktoré začalo 1.7., na ktoré zarábate povedzme 1000 eur mesačne. No a teraz poďme pomaly rád radom. Takže máme toto poistenie, máme toto zamestnanie, dohoda. Pýtame sa, je z tejto dohody nárok na matersku? Získali ste tu 270 dní nemocenského poistenia? No na matersku nastupujete 5.10., dieťa sa narodí, dajme tomu, 15.11. alebo kedy, keď na to príde. Ale už 5.10. viem povedať, lebo to už prešlo 9 mesiacov od 1.1., už 5.10. viem povedať, že 270 dní je tu naplnených, čiže materská sa z tohto červeného prizná, lebo 270 dní tu máme. Dobre, takže z tohto sa prizná. Ako sa vyráta? No aký je tu príjem 700 eur, čiže materská bude 75% z tých 700 eur. Poďme ďalej. Máme ešte druhé poistenie. Je to zamestnanie, ktoré začalo od 1.7. Tu je 5.10. Koľko dní poistenia tu máme? No, júl, august, september a ešte 4 dní v októbri, tak to nejako vyšlo, tak to bude niečo vyše 90 dní poistenia, čo by nestačilo, lebo my potrebujeme na priznanie materskej 270 dní poistenia. Máme tu len 94 alebo 95. Lenže tu sa pozrieme, mali ste ešte niečo iné vo svojej histórii? Áno. Vy ste mali ešte toto nemocenské poistenie, ktoré trvalo od 1.1. do 30.6. Nazbierali ste tu nejakých 180 dní poistenia. No bol tu nejaký smiešný príjem, ale to ma nezaujíma. Dôležité sú tie dni.
je ich 180. To znamená, pri posudzovaní, či je nárok na matersku z tohto modrého, ja započítam aj to zelené, čiže tých dní je dokopy čosi vyše 270, tým pádom nárok na matersku je aj z toho modrého. Výborne. A teraz výpočet materskej z toho modrého. Je to zamestnanie, zaplatilo sa v tom zamestnaní aspoň za 90 dní. No júl, august, september a ešte 4 dní v októbri, to je tých nejakých 94-95 dní. Čiže áno, zaplatilo sa. To znamená, výpočet tejto materskej bude z tohto 1000 eurového príjmu, čiže bude to nejakých 750 eur mesačne, 75%. No a vo finále sa vypláca materská zložená z týchto dvoch častí, že celková materská vlastne sa vypočíta z tých 1700 eur, čiže z tých dvoch príjmov. Dobre? Čiže mám dve poistenie. Toto máte tak ako tak, to máte dohodnuté, to viete, že vás čaká. A keď si tú matersku chcete vylepšiť, tak treba si zorganizovať toto. Toto nebude vyhodnotené ako špekulácia, lebo to už nikto neskontroluje. Na nejakú dohodu ste ako zarábali euro alebo niečo také, čo tam potom. Hej. Toto sa bude riešiť. Toto budú skúmať. Napríklad, no, vlastne SROčke sa zamestnáte. Vy tam ani nepôjdete na tých 2000 eur, čo sa tu bavíme, pretože vy už tu 700 máte, hej, čiže vy tu budete mať, povedzme, 1300, no to není nejako prekvapujúco veľa v dnešných časoch, pomaly minimálna mzda. Dobre, no, ešte nejaké otázky, páči sa? Takže, 1.3.2018 na pokudovajte. 2.10.2018 som nastúpil na materskú s prvým dieťaťom. Materská bola z 22.2.2019. Áno. Takže všetko v pohode. Narodilo sa 2.10.2014. Áno. Čo je problém? 26. som na PNK doteraz. Pomaly už by to na PNK ako pandémia kyslova do práce. Mami mal pol roka, teraz 12. červeného. Hej. Podľa toho, čo tu zaznelo, by z toho vychádzačia, že čo najskôr mami znam tu materskú. Prečo? No potom v 2020 sa mi bude posudovať, že zase príjem za rok 2011, to je nízke, lebo mám PNK. Tá PNK vám to nepokazí, to som tu pred chvíľkou riešil. Vy keď pôjdete na materskú s druhým dieťaťom ešte tento rok, čo už by ste vlastne mohli? Keby ste išli na matersku tento rok, vy máte stále jednu a tú istú pracovnú zmluvu, hej? Na tom sa nič nemení. Od toho 1.3.2018. Čiže keby ste išli ešte tento rok, to znamená koncom roka 2019, tak sa vám posudzuje... Moment, vy máte od 1.3.2018. To znamená, aby sa vám zobral marec 2018 v reťazi všetkých tých mesiacov. Keby ste išli v novembri, tak až do októbra 2019, čiže toto všetko by sa zrátalo. Tam samozrejme bola veľká časť, kedy ste príjem nemali, lebo ste boli na tej prvej materskej. Je tam nejaké... Som bol u toho istého zamestnávateľa, som bol ako na dovolenke. Bol som na vašej prednáške. Takže... Dobre, ale to ste len riešili nejakú krátkodobú dohodu behom materskej. Dobre, to teraz dajme bokom. Čiže mali ste tam dobu materskej, máte tam dobu penky, čiže v skutočnosti ten príjem nie je za každý mesiac, lebo boli tam takéto obdobia. A tak, ako som tu hovoril pred chvíľkou, čiže zrátajú sa tie vymeriavacie základy hrubé mzdy, ktoré ste dosiahli a videlia sa počtom dní, od ktorých sa odpočítajú dní, kedy ste boli na materskej, kedy ste na tejto penke. Čiže ten výpočet je spravodlivý. A teraz, keby ste si ten nástup posunuli až na rok 2020, napríklad na január 2020, tak v takom prípade by sa vychádzalo z januára až decembra 2019. Čiže vy v tomto roku máte nejaký príjem, alebo budete mať? Alebo mali ste... Čiže... Ale tam boli nejaké mesiace, kedy ste mali príjem. Výborne. No, takže vlastne zoberie sa ten príjem, ktorý ste behom roka 2019 mali, lebo nejaký ste mali. A videli sa počtom kalendárnych dní obdobia, kedy ste pracovali. Čiže nie je delano 365, ale... odrátajú sa od toho 365 dní materskej a dní PN-ky. Čiže ten výpočet je spravodlivý. Skratka, vypočíta sa priemerný denný hrubý príjem,
pripadajúci na kalendárny deň v období, kedy ste skutočne pracovali. A ak vám to v roku 2019 nebodaj vychádza lepšie, ako za celé to obdobie... No, tak je to potom jedno. No takže vy sa nemáte čoho báť, pretože vám to môže byť fúk. No, kvôli rodičovskému. Manželka bude mať 370 a keď pôjdem od prvý, tak uberiem o... Aha, no tak iste. No, tak si to rozmyslite. Kvôli rodičovskému, dobre. Ale či pôjdete na materskú kvôli materskej samotnej teraz, alebo až po novom roku, tak dostanete, no po novom roku dostanete viac, pretože po novom roku je vyšší ten maximálny denný vymerovací základ. Čiže ja vám k tomto neviem poradiť, pokiaľ nevidím presne čísla a pokým sa nad tým nezamyslíme možno dlhšie, že tak ako to s tým rodičákom a podobne. Vy nemáte problém, vy si to len viete, čo najlepšie vyoptimalizovať, tak by som povedal. Komfortná situácia, len si to skratka dobre premyslieť. No. Čo som mal pri prvej materskej, pri tejto druhej už neodporúčať, nebude to horšie. No tak, jednoducho nesmie sa to preháňať s tým pracovným časom a pri dohodách ten pracovný čas je obmedzený na 2 hodiny denne v podstate, takže nesmie sa to a bolo by dobre, keby ste to mali do domácku prácu. Čiže kľudne to urobte, ale riziko nepriznania znižujete tým, že to budete mať na čo najnižší úväzok a čo najviac práce z domu. Samozrejme, rátajte s tým, že budú to naťahovať a tak ďalej, tak ako som hovoril. Ty ste starý mazak, vy sa nemáte čo zvláknuť. Tak ako som menka. Dobre, takže ešte nejaká otázka. Všetci spokojní. Všetci odišli, výborne. Dobre, ďakujem pekne, dovidenia, držte sa. Dobre zdravie, prajeme.